Vážení poslanci a poslanky nemeckého zastupiteľstva, vážení hostia, na základe paragrafu 13 odsek 4 písmeno A zákona Slovenskej národnej rady číslo 369/90 zbierky o obecnom zriadení z neskorších zmien a doplnkov otváram zasadnutie mestského zastupiteľstva v Trenčíne a všetkých vás srdečne vítam. Podľa podpísanej prezenčnej listiny konštatujem prítomnosť nadpolovičnej väčšiny poslancov mestského zastupiteľstva, teda z celkového počtu 25 poslancov, je prítomných 23 poslancov, na základe čoho vyhlasujem dnešné zasadnutie za uznášania schopné. Na dnešné zasadnutie sa ospravedlnil pán poslanec Barčák, počas zasadnutia príde pán poslanec Poruban. Za overovateľov zápisnice a uznesení určujem pána poslanca Fila a pani poslankyňu Struhárovú. V prípade poruchy hlasovacieho zariadenia za skrutátorov pre spočítanie hlasov určujem pána poslanca Kanabu a pána poslanca Petríka. Prosím, keby ste boli takí láskaví a hlasovali o týchto dvoch návrhoch spoločne. Ďakujem. Za 23 konštatujem, že tieto návrhy ste schválili. Program zasadnutia ste obdržali v pozvánke. Ak dovolíte, navrhujem k nemu tieto zmeny a doplnky. Do programu rokovania navrhujem doplniť bod s názvom Informácia o rozpočtových opatreniach vykonaných primátorom mesta ako bod číslo 4. A ostatné body teda programu sa tým pádom prečísľujú. Ďalej do programu rokovania navrhnem doplniť do majetkových prevodov bod s názvom Návrh na kúpu bytov ako náhradných nájomných bytov, byt číslo 51 v bytovom dome na ulici pred poľom 376/19, byt číslo 19 v bytovom dome na ulici k výstavisku 527/4 ako bod číslo 5H a ostatné body v majetkových prevodoch sa tým pádom posunú abecedne. Má niekto ďalšie nejaké návrhy na zmenu programu alebo doplnenie? Ďakujem, pán poslanec Bystrický, nech sa páči. Dobrý deň, ďakujem za slovo. Vážený pán primátor, milé kolegyne a kolegovia, dovolím si vás informovať, že v zastúpení poslaneckého klubu Občiansky klub sťahujem ako predkladateľ z rokovania dnešného mestského zastupiteľstva v Trenčine návrh bodu programu číslo 8, návrh VZN číslo 12/2016, ktorým sa menia a doplňa VZN číslo 7/2012 o poskytovaní dotácií z rozpočtu mesta Trenčín. Zároveň si vás dovolím informovať, že stiahnutie predkladaného návrhu odôvodňujem tým, že sme v rámci Občianskeho klubu žiaľ nenašli politickú podporu na jeho schválenie naprieč spektrom mestského zastupiteľstva v podobe, v akej som ako člen nášho poslaneckého klubu navrhoval. Ďakujem za pochopenie. Ďakujem pekne. Pán poslanec Štepko. Dobrý deň, vážené kolegyne, vážení kolegovia. Ja by som poprosil stiahnuť z majetkových prevodov, z bodu 4, majetkové prevody, bod 41, alebo 4i, pardon, v podstate zrušenie uznesenia mestského zastupiteľstva v Trenčíne číslo 469 zo dňa 30.3.2016, Kolomáš Združenie pre súčasné umenie Trenčín. Ten dôvod v podstate je len čisto len taký formálny, v podstate dotiahnuť nejaké formálne veci medzi exekutívou a teda občianským združením Kolomáš a v podstate potom následne v prípade z opätovného a vyriešenia teda týchto možno nedoriešených vecí, tak opätovného vlastne zaradenia do programu a vlastne stiahnutie tohto, alebo prijatie tohto, zruženie tohto uznesenia pri mestskom zastupiteľstve. Ďakujem. Ďakujem pekne. Ja ďakujem občianskému klubu za obidva tieto návrhy, považujem ich za rozumné a prosím poslancov, ak môžu, alebo poslankyne, aby ich schválili. Najmä čo sa týka aj otázky teda občianskeho združenia Kolomáš a ďalších vecí, myslím si, že si musíme v kľude sadnúť a normálne sa ako ľudia porozprávať a nájsť nejaké spoločné riešenie, lebo myslím si, že nám obidvom ide o spoločnú vec a hovoríme podľa môjho názoru takisto v tom, že chceme, aby sa tá vec vyriešila v prospech oboch strán aj v prospech mesta. Takže ďakujem veľmi pekne za tieto dva návrhy. Ak sa nikto iný hlasí, pán poslanec Mičega.
Ďakujem. Vážený pán primátor, vážené kolegyne, kolegovia, ja sa chcem opýtať jednu vec. Mailovo som požiadal o zaradenie jedného bodu, vrátanie vypracovania nejakých podkladov. Len sa chcem opýtať, k tomu bodu sa nepripravilo nič pravdepodobne, keď nepredkladáte, pán primátor, to je moja otázka. No, k tomu bodu sa nepripravilo nič aj z toho dôvodu, že tá požiadavka prišla, myslím, ak opravte ma, ak sa mýlim, buď už počas sviatkov, alebo tesne pred sviatkami, to znamená, že už sa to nedalo pripraviť a myslím si, že to vieme prejsť v bode rôzne. Tá požiadavka prišla ešte minulý týždeň, no ale dobre, keby som to bol aspoň vedel. No sobotu nejde, myslím, nie? Sobotu prišla. Nie, bolo to ešte cez pracovný deň. Keby som to bol vedel, pán primátor, tak ten materiál pripravím ja, takže dobre, ďakujem. To už je vaša vec, vy ste ho mohli pripraviť tak, či tak. Ja vám nemôžem hovoriť o tom, čo vy máte alebo nemáte predkladať. Vy si môžete predkladať bez ohľadu na mňa, na to, čo ja vám poviem, čo len vy chcete. Takže nerozumiem, že prečo ste sa riadili tým, že ja som to nepredložil, keď vy ste to mohli kľudne urobiť. Ďakujem pekne. Nikto iný sa nehlási do diskusie ďalej, takže končí možnosť meniť program alebo doplňať. Dovolte mi, aby som teda dával hlasovať postupne, tak ako boli návrhy predkladané. Takže prosím vás, ako bod číslo 4 doplniť bod s názvom Informácia o rozpočtových opatreniach vykonaných primátorom mesta. Prosím, hlasujte. Za 23 konštatujem, že tento návrh ste schválili. Ďalej do bodu programu rokovania som navrhol doplniť do majetkových predvodov tie veci, ktoré som hovoril o návrhu kúpy tých dvoch bytov, takže prosím, hlasujte. Za 22 nehlasoval jeden, konštatujem, že tento návrh ste schválili. Ďalší návrh predložil pán poslanec Bystrický, ktorý navrhol stiahnuť z rokovania bod číslo 8. Prosím, hlasujte. Pardon, áno? Nie. Už keď je to v rámci oficiálneho bodu programu, tak sa musí hlasovať. Ako predkladateľ môžeš dať návrh na stiahnutie, ale musí sa o tom hlasovať. Ďakujem. A ďalšia, takže tam to bolo v poriadku, prešlo to. Za 21 nehlasovali dvaja. A posledný pozmeňovací návrh predložil pán poslanec Ščepko. Návrh na stiahnutie bodu 4i z majetkových prevodov. Prosím, hlasujte. Za 22 nehlasoval 1. Konštatujem, že tento návrh ste schválili. Ďakujem pekne a teraz vás prosím, vážené pani poslankyne, páni poslanci, aby ste hlasovali za navrhnutý program dnešného zasadnutia mestského zastupiteľstva aj s prijatými, s pozmeňovacími návrhmi ako celok. Predkladám tento program. Prosím, hlasujte. Za 23 konštatujem, že tento návrh ste schválili. To znamená, že považujem dnešné mestské zastupiteľstvo za oficiálne otvorené. Prichádzame hneď k bodu číslo 2. Informácie o základných finančných ukazovateľoch mesta Trenčín k 30. septembru 2016. Celkový dlh mesta Trenčín k 30. septembru je vo výške 14,23 milióna eur,
čo predstavuje 258 eur na jedného obyvateľa. Pohľadávky sú k 30. septembru 2016 vo výške 4,99 milióna eur. Celková suma dlhu mesta Trenčín definovaná odsekom 6, paragrafom 17, zákona číslo 583/2004 zbierky zákonov v rozpočtových pravidlách z nej neskôrších predpisov je k 30. septembru 2016 vo výške 11 781 862 eur, čo predstavuje 34,46% bežných príjmov mesta za rok 2015. Mesto Trenčín hospodárilo k 30. septembru 2016 s prebytkom vo výške plus 8,9 milióna eur. V tejto chvíli je dôležité povedať, že mesto Trenčín má krátkodobé záväzky vo výške 1,74 milióna eur a dlhodobé záväzky 12,48 milióna eur. Je tiež veľmi dôležité konštatovať, že napríklad faktúry po lehote splatnosti sú v absolútne zanedbateľnej miere, takže mesto Trenčín si načas plní všetky svoje záväzky, ktoré mu vyplývajú zo zmluv a z veci, ktoré z toho vyplývajú. Takže stále platí, že teda dlh mesta klesá napriek pomerne významným investíciám v meste. Na druhej strane je tiež dôležité si povedať, že naďalej, aspoň teda do tejto chvíle, či mestské zastupiteľstvo, či vedenie mesta spĺňame tú našu dohodu o tom, že dlh mesta Trenčín sa budeme naďalej snažiť znižovať, čo musím povedať, že sa nám aj darí. Ďakujem veľmi pekne. Otváram diskusiu. Končím diskusiu, dávam hlasovať. Mestské zastupiteľstvo v Trenčíne berie na vedomie informáciu o základných finančných ukazovateľoch mesta Trenčín k 30. septembru 2016 v zmysle predloženého materiálu. Nech sa páči, hlasujte. Za 21, zdržal sa 1, konštatujem, že tento návrh ste schválili, zobrali na vedomie, pardon. Prejdime k ďalšiemu bodu, návrh na zmenu programového rozpočtu mesta Trenčín na rok 2016, predkladá pán poslanec Hošták, nech sa páči. Ďakujem za slovo. Vážený pán primátor, kolegyne poslankyne, kolegovia poslanci, predkladám návrh na zmenu programového rozpočtu mesta Trenčín, ktorý bol prerokovaný vo finančnej a majetkovej komisii a táto ho odporúča schváliť, tak ako je predložený. Z toho celkového pohľadu v rámci bežného a kapitálového rozpočtu sa pri tejto zmene zvyšujú celkové príjmy aj výdavky rozpočtu o 2203 eur. Prevažná väčšina tých navrhovaných zmien sú rôzne presuny. Pričom teraz by som len stručne charakterizoval tie podstatné a podrobné informácie máte v materiáli. Takže v tých zmenách je navrhnutý presun výdavkov v rámci rozpočtu mestskej polície na nákup osobného motorového vozidla. Je tam navrhnutý presun výdavkov v rámci rozpočtu základnej školy na Dolinách na nákup materiálu a strojov na údržbu areálu. Je navrhnuté zvýšenie dotácie školského úradu v príjmovej aj výdavkovej časti rozpočtu. Presun výdavkov v rámci programu Kultúra na zabezpečenie kultúrnych podujatí. Presun výdavkov sociálnych služieb mesta Trenčín na nákup materiálu pre detské jasle, zariadenie pre seniorov
manažment, námzdy a poistné a vypracovanie projektovej dokumentácie detských jaslí, zvýšenie kapitálových výdavkov na vypracovanie projektových dokumentácií, ktoré súvisia so znížením energetickej náročnosti budov. Pričom vypracovanie týchto projektových dokumentácií je potrebné k podaniu žiadosti o nenávratný finančný príspevok. Jedná sa o budovy, alebo teda stavby, celky, zimný štadión, laváre, budova MHSL a MSU a detské jasle. Zároveň je tam navrhnuté zvýšenie bežných príjmov, a to o príspevok z recyklačného fondu za vytriedené množstva odpadu za rok 2015 a prvý pol rok 2016. Takže ďakujem. Ďakujem pekne, otváram diskusiu. Pani poslankyňa Struhárová. Pozmeňovača? Pozmeňovací môžem. Vážení kolegovia, dovolte mi, aby som predložila pozmeňovací návrh, ktorý sa týka rozpočtu bežných výdavkov sociálnych služieb mesta Trenčín MRO. Na základe tohto návrhu sa zvyšuje rozpočet bežných rozpočet bežných príjmov o plus 20 514 eur, čo je príjem z ročného zúčtovania zdravotného poistenia za rok 2015 od zamestnávateľa. Ďalej sa zvyšuje rozpočet bežných výdavkov na položke nocľahárni mzdy o plus 1722 eur, to je na sumu 34 542 eur, a o poistné plus 603 eur na sumu 12 090 eur. Ďalej na položke zariadenie opatrovateľskej služby mzdy o plus 10 300 eur na sumu 460 995 eur, na poistné o plus 3610 eur na sumu 161 340 eur a na položke služieb o plus 600 eur na sumu 242 870 eur. Ďalej je to na položke zariadenia pre seniorov služby o plus 15 000 eur na sumu 85 245 eur na základe požiadavky klientov o odber obedov a celodennej stravy. Ďalej je to na položke terénnej opatrovateľskej služby materiál o plus 500 eur na sumu 3200 eur. Ďalej na položke transferov o plus 840 eur na sumu 3840 eur. Ďalej je to na položke manažmentu mzdy o plus 1900 eur na sumu 85 885 eur, na položke poistné o plus 3090 eur na sumu 30 910 eur. Ďalej sa zvyšuje v rámci tohto pozmeňujúceho návrhu rozpočet bežných výdavkov na položke zariadenia pre seniorov údržba o minus 5000 eur na sumu 31 900 eur. Na terénnej opatrovateľskej službe položka mzdy o minus 5951 eur na sumu 344 559 eur a na poistné o sumu minus 2100 eur na sumu 120 580 eur. Ďalej je to na prepravnej službe na položke poistného o minus 300 eur na celkovú sumu 2050 eur. Ďakujem. Ďakujem pani poslankyni Struhárovej. Ďalší, kto sa prihlásil, bol pán poslanec Horný. Vážené dámy, vážení páni, dovolte, aby som predložil pozmeňovací návrh číslo 1, ktorý mení rozpočet bežných príjmov a bežných výdavkov nasledovne.
rozpočtu je bežné výdavky, kde na dotáciu pre hokejový klub Dukla Trenčín AS na činnosť zápasy extraligy a juniorskej ligy vo výške plus 100 000 eur, doteraz nerozpočtované. Finančné prostriedky budú použité na činnosť klubu, bezpečnosť, zdravotnú službu, prepravu, výstroj a podobne. Po ďalšie rozpočtu je bežné výdavky, dotáciu pre športový klub nepočujúcich Trenčín na DEF Champions League vo futsale v Španielsku vo výške plus 4 000 eur, doteraz nerozpočtované. Dotácia určená na kúpu letenia, ubytovanie a podobne. Tento návrh bol aj na komisii mládeže a športu, ktorý to vlastne odporúča. Znižuje rozpočet bežných výdavkov na úroky a ostatné platby súvisiace s úvermi o minus 24 000 eur na 186 675 a zvyšuje rozpočet bežných príjmov z recyklačného fondu o plus 80 000, to je na 130 000 eur. Ďakujem. Ďakujem pekne. Pán poslanec, pán viceprimátor Forgáč, nech sa páči. Ďakujem pekne. Vážený pán primátor, vážené dámy, vážení páni. Predkladám pozmeňovací návrh k tomuto bodu. Je označený ako pozmeňovací návrh číslo 3, materiál, ktoré máte pred sebou. Môj pozmeňovací návrh presúva rozpočet bežných výdavkov nasledovne. Mestská polícia znižuje rozpočet na poistné o minus 1500 eur, to je na 229 950 eur, a na nájomné o minus 800 eur, to je na 0. Tieto finančné prostriedky presúva na údržbu vo výške plus 800 eur, to je na 2600 eur. Údržba telefónnej linky číslo 159 a úprava softveru za účelom jeho správneho fungovania. A na transfery vo výške plus 1500 eur, to je na 7170 eur. To sú náhrady počas dočasnej pracovnej schopnosti. Správa a evidencia majetku mesta nebytové priestory znižuje rozpočet na služby o minus 4000 eur, to je na 6750 eur, a tieto finančné prostriedky presúva na správu bytového fondu služby vo výške plus 4000 eur, to je na 99 000 eur, na základe predpokladaného čerpania do konca roka. Sociálne služby znižuje rozpočet na jednorazové dávky sociálnej pomoci, transfery o minus 400 eur, to je na 1600 eur, a tieto finančné prostriedky presúva na zariadenie opatrovateľskej služby, bežné transfery vo výške plus 400 eur, to je na 7400 eur. Zvýšenie transferov z dôvodu nárastu počtu občanov mesta Trenčín, ktorí sú umiestnení v sociálnych zariadeniach a ich pobyt, je z dôvodu ich nedostatočného príjmu potrebný dofinancovať z rozpočtu mesta. Vzdelávanie znižuje rozpočet na základnú školu na Dolinách na energie o minus 1200 eur, to je na 43 295 eur, a tieto finančné prostriedky presúva na základnú školu Hodžova na mzdy vo výške plus 900 eur, to je na 107 183 eur, a na poistné vo výške plus 300 eur, to je na 37 724 eur. Mestské hospodárstvo, správa, lesové, MRO, verejná zeleň znižuje rozpočet na materiál o minus 3500 eur, to je na 19 250 eur, a súčasne zvyšuje rozpočet na poistné vo výške plus 3500 eur, to je na 30 000 eur. Ďalej môj pozmeňovací návrh presúva rozpočet bežných výdavkov na kapitálové výdavky nasledovne. Vzdelávanie, základná škola Novomestského, znižuje rozpočet bežných výdavkov na EŠKD mzdy o minus 7000 eur, to je na 66 300 eur, na EŠKD poistné o minus 2000 eur, to je na 23 633 eur, a na EŠKD materiál o minus 1000 eur, to je na 2 978 eur, a tieto finančné prostriedky presúva na zvýšenie rozpočtu kapitálových výdavkov na nákup konvektomatu pre školskú jedáleň o plus 10 000 eur, to je na 20 000 eur. Ide o nákup konvektomatu vrátane príslušenstva pre školskú jedáleň Novomestského, ktorý dokáže spracovať 600 až 700 porcií jedla. Môj pozmeňovací návrh navrhujem schváliť tak, ako som ho predložil písomne. Ďakujem pekne. Ďakujem. Ďalej pán poslanec Žák.
Dobrý deň prajem prítomným. Takže predkladám materiál, ktorý je v vašich papieroch označený číslom 2. A je to pozmeňovací návrh návrhu na zmenu rozpočtu na rok 2016 a v časti kapitálových výdavkov v programe 8 Šport na mládež. Podarilo sa nám ušetriť 1900 eur na nových výveskách na juhu výboru mestskej časti, takže túto položku nové vývesky navrhujem znížiť o minus 1900 eur na 3100, pôvodne 5000 a navrhujem presunúť tieto finančné prostriedky na investičnú akciu juh, mestské zásahy, workout a senior cvičisko v parku nad Južankou a tým pádom sa zvyšuje o 1900 eur na 16900. Ďakujem. Ďakujem, pán poslanec Miček. Vážený pán primátor, vážené kolegyne, kolegovia, ja by som dal jeden pozmeňujúci návrh. Je to návrh mestskej časti Sever nasledovný. Znižuje sa rozpočet na úpravu verejného priestranstva v časti pred polomom minus 10 000 eur, to je na nula. A rozpočtuje sa realizácia chodníka na ulici pred polom s rozpočtom plus 10 000. Doteraz nerozpočtované finančné prostriedky sú určené rekonštrukciu chodníka pred bytovkou zo 122 bytmi na ulici pred polom. Ide o chodník, ktorý križuje Vlečkovú trať. Tento návrh je v súlade s uznesením výboru mestskej časti z 23. augusta 2016. Ďakujem. Ďakujem pekne. Kto ďalší sa hlási do diskusie? Pán poslanec Medal, nech sa páči. Vážený pán primátor, kolegové, kolegyne, ja jenom si chci ujasniť logiku věcí, konkrétně teda toho pozměňovacího návrhu číslo 1, který podal pan poslanec Horný. Vzhledem k tomu, že každý ten návrh je asi plus minus to jisté, jestli tomu dobře rozumím, to znamená, že navrhujeme, že někde ubereme a zároveň navrhujeme, kde na to vezmeme peníze. Jestli teda to dobře chápu, tak z této logiky mě vyplývá, že v podstatě na dotaci, na činnost HK Dukla budeme hlavně čerpat z příspěvku z recyklačného fondu. Nevím, nepřipravil jsem si pozměňovací návrh pozměňovacího návrhu, lebo jsme ho dostali až tu, teď, na místě, ale nepřijde mi to správné a rozhodně bych teda ty peníze z recyklačního fondu radši investoval do nákupu kompostovacích zásobníků pro občanov než na Duklu. Ale možná se mýlím, možná ta logika je jiná, ale vzhledem k tomu, že máme to tady takto zaužívané, tak myslím, že se nemýlím. Ďakujem pekne. Pán prednosta. Čo sa týka prostriedkov toho z recyklačného fondu, to nejde o to, že prostriedky na Duklu idú z recyklačného fondu, ale logika rozpočtu hovorí o tom, že sú celkové príjmy a celkové výdavky. To znamená, že ono to ide z celkových výdavkov. Áno, recyklačný fond ide do celkových príjmov. Ďakujem. Ak sa nikto nehlási do diskusie, končím možnosť vystúpiť v diskusii. Ideme hlasovať o jednotlivých pozmeňovacích návrhoch tak, ako boli predložené. Takže prvý pozmeňovací návrh predložila pani poslankyňa Struhárová. Prosím, hlasujte. Za 23 konštatujem, že pozmeňovací návrh pani poslankyne Struhárovej ste schválili. Druhý pozmeňovací návrh predložil pán poslanec Horný. Prosím, hlasujte. Za 9, proti 10, zdržali sa 5. Konštatujem, že tento pozmeňovací návrh nebol schválený. Bod číslo 3, pozmeňovací návrh pána viceprimátora Forgáča. Prosím, hlasujte.
Za 23 nehlasoval 1. Konštatujem, že tento návrh ste schválili. Ďalší pozmeňovací návrh číslo 4, pán poslanec Žák. Prosím, hlasujte. Za 23 nehlasoval 1. Konštatujem, že tento návrh ste schválili. Piatý pozmeňovací návrh predložil pán poslanec Mičega. Prosím, hlasujte. Za 24 konštatujem, že tento návrh ste schválili. Teraz dávam hlasovať o návrhu ako celku v nasledovnom znení. Mestské zastupiteľstvo v Trenčíne schvaľuje zmenu programového rozpočtu mesta Trenčín na rok 2016 v zmysle schválených pozmeňovacích návrhov. Prosím, hlasujte. Za 24 konštatujem, že tento návrh ste schválili. Prechádzame k bodu číslo 4. Informácia o rozpočtových opatreniach vykonaných primátorom mesta. Nech sa páči, pán poslanec Hošták. Ďakujem za slovo. Ide o zmenu rozpočtu číslo 25. Materiál ste, myslím, obdržovali aj elektronicky. Teraz by som jednotlivé rozpočtové opatrenia stručne charakterizoval. Išlo o zvýšenie rozpočtu kapitálových výdavkov na investičnú akciu Mestská časť Juh jednosmerka generála Svobodu nárast o 40 000 eur na 56 650, kde pri realizácii sú náročné najmä výkopové práce spojené s kolidovaním, s možným kolidovaním s inžinierskými sieťami. To mal byť aj, teda tak mi bol komunikovaný dôvod toho navýšenia. Zvýšenie kapitálových výdavkov na investičnú akciu Mestská časť Juh, rekonštrukcia chodníka od Južanky k materskej škole Šmitkeho o 12 000 eur na 16 000 eur na základe aktuálnej cenovej ponuky na realizáciu chodníka zo zámkovej dlažby. Zvýšenie rozpočtu kapitálových výdavkov na investičnej akcii Mestská časť Sever, ulica Potočná, rekonštrukcia chodníka oporného múru o 4 000 eur na 34 000 eur, nadväznosti na dodatočné stavebné práce súvisiace s výstavbou oporného múru a ochranou chodníka pred jeho zosúvom do blízkeho pozemku. Na rozpočtovanie kapitálových výdavkov na projektovú dokumentáciu prekladka trafostanice pri grécko-katolíckom kostole vo výške 1200 eur. Navýšenie kapitálových výdavkov na investičnú akciu Materská škola Švermova, rekonštrukcia sociálnych zariadení o 1000 eur na 16 500 eur. Zvýšenie kapitálových výdavkov na investičnej akcii Mestská časť Juh, detské ihrisko Vnútroblok, halalovka Mateja Bela o 1000 eur na 13 500 eur. Zvýšenie kapitálových výdavkov na investičnú akciu MK Odbojárova pod Čerešňami o plus 50 000 eur, to je na 75 000 eur na rekonštrukciu komunikácie mimo úseku dotknutého prácami SPP a TSS. Na realizáciu vyššie uvedených investičných akcií boli znížené kapitálové výdavky na implementáciu projektov spoluúčasť o minus 63 000 eur, na nákup pozemkov a nehmotných aktív o minus 41 200 eur, na hardware o minus 4 000 eur a na detské ihriska realizácia o minus 1 000 eur. Presun z rozpočtu bežných výdavkov vo výške 700 eur z MHSL, Mestská časť Juh, nové vývesky výboru mestskej časti na mestský zásah Juh, pokreslenie schodov pri ZŠ Východná na základe cenovej ponuky. Ďalej tam bolo schválené presun bežných výdavkov vo výške 20 000 eur z rozpočtu MHSL plavárne služby priamo pod rozpočet mesta na letná plaváreň údržba, kde o prostriedky určené na zazimovanie letnej plavárne, údržbu a drobné opravy.
bol tam schválený presun bežných výdavkov vo výške 11 560 eur z vyčistenia hradného brala na bunky Kasárenská, sťahovanie vo výške 10 000 eur a materská škola Halašu materiál vo výške 1560 eur. Posledná zmena, ktorá bola v rámci tohto opatrenia schválená, dotácia, presun bežných výdavkov vo výške 8500 eur z úrokov a ostatných platieb súvisiacich s úvermi na prevádzka a údržba bytov služby vo výške 1500 eur na zameranie budovy MSU pre potreby energetického auditu a dotácia pre reholu piaristov na Slovensku na údržbu kultúrnej pamiatky piaristického kostola svätého Františka Xaverského vo výške 7000 eur. Ďakujem. Ďakujem pekne, otváram diskusiu. Pán Bakoš. Ďakujem. Ja by som sa rád spýtal na to vyčistenie hradného brala. Minule sme to navyšovali, teraz zase tam znižujeme. Či sa to teda stihne ešte v tomto roku spraviť, alebo tak nejakú bližšiu informáciu k tomu. Ďakujem. Hradné bralo sa už robí. Tá suma, ktorú vidíte, tá bola ušetrená na súťaži. Navyšovalo sa to preto, lebo pôvodňak suma, ktorá tam bola daná, keby sa mala znižovať, jednoducho by sa to nebolo zrealizovalo. To sme mali odborné posudky, takže sme navýšili na sumu, ktorá sa potom dala normálne súťažiť a v rámci tejto súťaže už teda všetky dotknuté odborné firmy alebo ľudia, ktorí povedali, že v rámci tej súťaže už potom sa to za týchto okolností dá urobiť a v rámci elektronickej aukcie sme tam ušetrili túto sumu, čiže momentálne už sa bralo čistí, robí a táto suma bola ušetrená v elektronickej aukcii. Pán poslanec Mičega. Ďakujem. Ja by som sa opýtal dve veci. Jedno by som sa doplnil, alebo doplnil by som otázku kolegu. To hradné bralo, to je časť pod Sokolice, alebo časť, ako je hotel Elizabeth, alebo obidve. Toto som sa chcel opýtať, lebo minulý rok sme riešili aj bralo pod Sokolicami, jak je tá bytovka. A druhú vec som chcel sa opýtať, ja to vidím v tej položke detské ihriska realizácia minus 1000 eur. Možno by som poprosil, ak by sa dalo, neviem, či sa dá operatívne, zajtra máme výbor mestskej časti na sever, aspoň takú informačnú správu, jednoduchú, do ktorých ihrisk na severe sa tento rok nejakým spôsobom prispelo. Jak by sa dalo? Ďakujem. Dobre, to zabezpečím. A prosím. Áno, to bralo sa bude čistiť od časti, jak je hladomorňa, až po kasu pokladňu. Takže áno, že podľa mňa to je aj tá časť. A je tu myslím aj pán Balušik, tak tento teraz počul pána poslanca Mičegu, takže prosím, keby ste to nejako navnímali a skúsili to spracovať. Dobre, ďakujem. Ďakujem pekne. Ak sa nikto nehlási do diskusie, končí možnosť vystúpiť v diskusii. Návrh uznesenia Mestské zastupiteľstvo v Trenčíne berie na vedomie informáciu o rozpočtových opatreniach vykonaných primátorom mesta v zmysle predloženého materiálu. Ďakujem. Prosím, hlasujte. Za 18, držali sa 5, nehlasovali 1. Konštatujem, že tento materiál ste zobrali na vedomie. Ideme ďalej. Majetkové prevody, nech sa páči, pán poslanec Hošták. Ďakujem. Materiály označenom písmenom A je návrh určiť ako prípad hodný osobitného zreteľa predaj pozemkov na ulici Narcisova
zastávané plochy a nádvoria o výmere 41 m štvorcových, prvá parcela a druhá parcela o výmere 12 m štvorcových pre MUDr. Rudolfa Adamoviča s manželkou PHDR Máriou Adamovičovou za účelom majetkoprávneho vysporiadania pozemkov užívaných ako záhrada, predzáhradka a vstup k nehnuteľnostiam vo vlastníctve kupujúcich za kúpnu cenu 8,30 eur za meter štvorcový. Uvedené pozemky sú pre mesto Trenčín ako aj tretie osoby nevyužiteľné. Ďakujem. Ďakujem pekne. Otváram diskusiu. Končím diskusiu. Je to prípad hodný osobitného zreteľa. Prosím, hlasujte. Za 24. Prípad hodný osobitného zreteľa ste schválili. Nech sa páči. A 11 metrov štvorcových návrh určiť ako prípad hodný osobitného zreteľa predaj nehnuteľnosti pre inžiniera Pavla Uhreckého s manželkou Katarínou Uhreckou za účelom majetkoprávneho vysporiadania pozemkov užívaných ako záhrada, predzáhradka a vstup nehnuteľnostiam vo vlastníctve kupujúcich za kúpnu cenu 8,30 eur za meter štvorcový. Ďakujem, otváram diskusiu. Končím diskusiu. Prípad hodný osobitného zreteľa. Prosím, hlasujte. Za 23, zdržal sa 1. Konštatujem, že ho ste schválili. Písmene A ako číslo 3 je uvedený návrh určiť ako prípad hodný osobitného zreteľa predaj nehnuteľnosti pozemkov na ulici Narcisova o výmere 41 m štvorcových a 13 m štvorcových pre Stanislava Šveca s manželkou Evou Švecovou, tiež za účelom majetkoprávneho vysporiadania pozemkov užívaných ako záhrada, predzáhradka a vstup nehnuteľnostiam za kúpnu cenu 8,30 eur za meter štvorcových. Ďakujem, otváram diskusiu. Končím diskusiu. Je to prípad hodný osobitného zreteľa. Prosím, hlasujte. Za 24 konštatujem, že tento host ste schválili. Teraz dáme hlasovať o všetkom ako o celku, takže prosím, dávam hlasovať o materiáli ako o celku. Prosím, hlasujte. Za 24 konštatujem, že tento návrh ste schválili. Prejdem k materiálu označeným písmenom B. Ide o návrh určiť ako prípad hodný osobitného zreteľa predaj pozemku vo výmere 218 m štvorcových zastávané plochy a nádvoria pre magistra Miroslava Jašku za účelom rozšírenia záhrady a scelenia pozemku za kúpnu cenu určenú znaleckým posudkom vo výške 15,23 eur za meter štvorcový. Pozemok Zeleň sa nachádza medzi nehnuteľnosťou vo vlastníctve žiadateľa a budovou Strednej odbornej školy obchodu a služieb na Ilemnického ulici v Trenčine. Trenčiansky samosprávny kraj ako zriadovateľ tejto školy ako vlastník prilahnej nehnuteľnosti dal písomný súhlas k odpredaju uvedeného pozemku do vlastníctva žiadateľa. Predmetný pozemok nemá pre mesto Trenčín a tretie osoby využitie. Ďakujem. Ďakujem, otváram diskusiu. Končím diskusiu, dávam hlasovať. Je to prípad hodný osobitného zreteľa. Prosím, hlasujte.
Za 22, zdržal sa 1, konštatujem, že ho ste schválili. Teraz prosím o návrhu ako o celku. Prosím, hlasujte. Za 22, zdržal sa 1, konštatujem, že tento návrh ste schválili. Materiály označenom písmeno C sú dva návrhy na kúpu. Neviem, či budeme hlasovať spoločne alebo samostatne. Spoločne môžeme, hej. Tak by som uviedol pod číslom, alebo ako bod 1 je návrh schváliť kúpu nehnuteľnosti pozemkov od Jana Bulka o výmere 140 m štvorcových za účelom prípravy a realizácie investičnej akcie mesta Trenčín, ulica Východná, juh Trenčín, úprava. A zároveň pozemok o výmere 528 m štvorcových za účelom vysporiadania pozemku pod časťou mestskej komunikácie na ulici Východná, a to za kúpnu cenu 31,87 € za meter štvorcový určenú znaleckým posudkom, čiže celková kúpna cena predstavuje 21 289,16 € pričom ide o vysporiadanie pozemkov súvisiacich s výstavbou chodníka a prepojovacieho pruhu pre odbočenie vľavo na ulici Východná. V druhom prípade ide o návrh schváliť kúpu pozemku od MUDr. Marty Horákovej a MUDr. Márie Chocholovej v polovičných podieloch o výmere 32 m štvorcových za účelom prípravy a realizácie vyššie spomenutej investičnej akcie ulica Východná, juh Trenčín, úprava za kúpnu cenu 31,87 € za meter štvorcový, čiže celková kúpna cena predstavuje 1019,84 € Ďakujem. Ďakujem pekne, otváram diskusiu. Končím diskusiu, dávam hlasovať o tomto návrhu ako o celku. Prosím, hlasujte. Za 21, konštatujem, že návrh ste schválili. Prejdem k materiálu označenom písmenom D. Je návrh schváliť uzatvorenie zmluvy o budúcej kúpnej zmluve na kúpu nehnuteľnosti do vlastníctva budúceho kupujúceho mesto Trenčín od budúceho predávajúceho inžiniera Stanislava Raninca v katastrálnom území Zlatovce, a to pozemkov nachádzajúcich sa na ulici Šafránova. Sú tam dve parcely, jedna 678 m štvorcových, druhá 3 m štvorcové za kúpnu cenu 1 euro a stavebného objektu SO08 komunikácia na ulici Šafránova tiež za kúpnu cenu 1 euro, a to za účelom zabezpečenia prevádzky a udržby miestnych komunikácií. Návrh na kúpu stavebného objektu a pozemkov do majetku mesta Trenčín bol schválený mestským zastupiteľstvom v Trenčíne uznesením číslo 189 zo dňa 2.7.2015 podmienkou mesta Trenčín je, že ku dňu zatvorenia kúpnej zmluvy bude na liste vlastníctva v časti C ťarchy uvedené bez zápisu. Ide o komunikáciu vybudovanú v súvislosti s výstavbou rodinných domov na ulici Šafránova. Pri majetkovo-právnom vysporiadaní bude komunikácia zaradená do siete miestnych komunikácií. Inžinier Raninec, súčasný vlastník nehnuteľnosti, získal súhlasy všetkých oprávnených na výmaz vecného bremena až na jedného oprávneného. Z toho dôvodu podal na okresný súd v Trenčíne návrh na začatie konania vo veci zrušenia vecného bremena. Súčasný vlastník stavebného objektu a pozemkov je povinný relevantným spôsobom preukázať predaj nehnuteľnosti a stavebného objektu, a za týmto účelom je potrebné uzamrieť zmluvu o budúcej zmluve, ktorá bude predložená v rámci tohto konania, aby v právnej veci mohlo byť rozhodnuté. Po výmaze ťarchy vecného bremena z listu vlastníctva dôjde k uzatvoreniu riadnej kúpnej zmluvy. Ďakujem. Ďakujem, otváram diskusiu.
Končím diskusiu. Prosím, hlasujte. Dávam hlasovať o tomto návrhu ako celku. Za 21 hlasoval 1, konštatujem, že tento návrh ste schválili. V bode označenom písmeno E je návrh schváliť uzatvorenie zmluvy o budúcej zmluve o zriadení vecného bremena na časti pozemkovo vlastníctva mesta Trenčín na ulici Na Dolinách v katastrálnom území Hanzlíková v súvislosti s realizáciou stavby TN Trenčín Na Dolinách 2931 NNK prospech budúceho opravneného z vecného bremena Západoslovenská distribučná AS. Za podmienok rozsah vecného bremena bude zameraný geometrickým plánom. Výška odplaty bude určená znaleckým posudkom. Zriadenie vecného bremena schváli mestské zastupiteľstvo v Trenčíne. Predmetná stavba bude viesť okrajovými časťami uvedených pozemkov cez zeleň popri chodníku a cez pevnenú plochu v lokalite navrhovanej stavby sa nenachádzajú žiadne chránené územia, objekty a porasty, ktoré by mohli byť stavbou znehodnotené. Ďakujem. Ďakujem, otváram diskusiu. Končím diskusiu, dávam hlasovať o tomto návrhu. Prosím, hlasujte. Za 22 konštatujem, že tento návrh ste schválili. V materiáli označenom písmenom F ide o návrh schváliť uzatvorenie zmluvy o budúcej zmluve o zriadení vecného bremena, predmetom ktorej bude zriadenie odplatného vecného bremena na dobu neurčitú v prospech budúceho oprávneného Trenčiansky samosprávny kraj. V súvislosti s plánovanou stavbou zlepšenie cyklistickej infraštruktúry v TSK pozemky, tie parcely tam máte uvedené, sú v katastrálnom území Opatová. Vecné bremeno bude spočívať v povinnosti povinného ako vlastníka zaťažených nehnuteľností strpieť na budúcej zaťaženej nehnuteľnosti umiestnenie stavby zlepšenie cyklistickej infraštruktúry TSK v rozsahu, v akom bude po zrealizovaní stavby vyznačená na porealizačnom geometrickom pláne, vyhotovenie ktorého zabezpečí budúci oprávnený z vecného bremena, jej prevádzku a údržbu, ako aj prechod a prejazd zamestnancov a vozidiel budúceho oprávneného za účelom údržby a oprav cyklotrasy po dobu jej životnosti. To za podmienok. Rozsah vecného bremena bude určený geometrickým plánom po zrealizovaní stavby. Výška jednorazovej odplaty za zriadenie vecného bremena bude vo výške 0,25 eur za meter štvorcový. Ide o verejnoprospešnú stavbu, ktorá zabezpečí vybudovanie novej cyklotrasy v úseku Nemšová, Trenčína, prechádza cez katastrálne územia Orechové, Zamarovce, Opatová, Skala, Skalská, Nová Ves, Újazd, Kľúčové, Trenčianska Teplá, Luborča, Nemšová. V zmysle vypracovaného situačného náčrtu časť plánovanej stavby vo verejnom záujme sa bude nachádzať na vyššie uvedených pozemkoch, ktoré sú vo vlastníctve mesta Trenčín. Ďakujem. Ďakujem, otváram diskusiu. Pán poslanec Ščepko. Pardon, omylom som stlačil. Tak nič, ďakujem. Končím možnosť vystúpiť v diskusii, dávam hlasovať. Prosím, hlasujte. Za 22 konštatujem, že návrh ste schválili. Prejdem k materiálu označenom písmenom G. Ide o návrh schváliť uzatvorenie zmluvy o budúcej zmluve o zriadení vecného bremena v súvislosti so stavbou výrobná hala Bartoš, predmetom ktorej bude zriadenie odplatného vecného bremena na dobu neurčitú v prospech budúceho opravneného reklama Bartoš SRO na pozemko v katastrálnom území Záblate na ulici Bratislavskej priemyselný park, pričom priebeh vecného bremena bude vyznačený geometrickým plánom po zrealizovaní stavby. Odplata bude určená znaleckým posudkom.
zriadenie vecného bremena v rozsahu určenom geometrickým plánom za odplatu určenú znaleckým posudkom bude schváľovať alebo schváli mestské zastupiteľstvo v Trenčíne. Jedná sa o umiestnenie inžinierských sietí v rámci stavby výrobná hala Bartoš, a to SO 301.1, vodovodná prípojka. Ďakujem. Ďakujem, otváram diskusiu. Končím diskusiu, dám hlasovať. Prosím, hlasujte. Za 22 konštatujem, že návrh ste schválili. No a z mojej strany posledný bod je bod doplnený pod písmenom H. Dostali ste v tlačenej podobe tento materiál. Ide o návrh na kúpu dvoch bytov. Neviem, či hlasujeme si každý zvlášť alebo spolu túto. Je to dvakrát host, tak o každom host je zvlášť? Nie je to host. Nie je to host? Ale neviem, už si nepamätám, ako... Aha. Ja ich uvediem a už potom odovzdám slovo. Pardon, ja som... Pánovi Takže, v rámci toho návrhu ide o návrh na kúpu dvoch nehnuteľností pod číslom 1. Ide o návrh kúpiť nehnuteľnosť v katastrálnom území Kubra, dvojizbový byt číslo 51 na ulici Predpolom, ako aj spoluvlastníckych podielov na spoločných častiach a spoločných zariadeniach domu a spoluvlastníckeho podielu na pozemku, pričom ide o dom so súpisným číslom 376 na ulici Predpolom. Kúpnu cenu 58 400 eur uhradí predávajúcemu ministerstvo dopravy, výstavby a regionálneho rozvoja Slovenskej republiky na základe zmluvy o poskytnutie dotácie, kde teda predávajúcim, alebo ten vlastníkom je Herbária SRO. Po nadobudnutí predmetného bytu do vlastníctva mesta Trenčín bude mestskému zastupiteľstvu predložený návrh na určenie Evy Petrášovej Gagovej za nájomcu predmetného bytu na dobu neurčitú v súlade s rozhodnutím mesta Trenčín o priznaní nároku na bytovú náhradu zo dňa 24.10.2012 právoplatným dňom 6.12.2012. A druhý tzv. Reštitučný byt je kúpa nehnuteľnosti trojizbového bytu číslo 19 na ulici k výstavisku súpisné číslo 527, ako aj spoluvlastníckych podielov na spoločných častiach a spoločných zariadeniach domu, aj na súvisiacich pozemkoch, tiež je vlastníkom Herbária SRO. Kúpna cena predstavuje 71 000 eur. Tiež kúpnu cenu uhradí Ministerstvo dopravy, výstavby a regionálneho rozvoja SR na základe zmluvy o poskytnutí dotácie. A v tomto prípade po nadobudnutí predmetného bytu do vlastníctva mesta Trenčín bude mestskému zastupiteľstvu predložený návrh na určenie Ivana Orsága a manželky Boženy Orságovej za nájomcov predmetného bytu na dobu neurčitú v súlade s rozhodnutím mesta Trenčín o priznaní nároku na bytovú náhradu. Ďakujem. Ďakujem, otváram diskusiu. Končím diskusiu, dávam hlasovať o tomto návrhu ako o celku. Prosím, hlasujte. Za 19 konštatujem, že tento návrh ste schválili. Z majetkových prevodov ešte pani Struhárová, nech sa páči. Kolegovia, takže ešte v tomto bode predkladáme návrh na uzatvorenie zmluvy o nájme bytu vo vlastníctve mesta Trenčín,
ktorý, je to trojizbový byt číslo 17 v dome so súpisným číslom 6690 na ulici Východná v Trenčine, a to pre nájomcov Tatianu Bernátkovú a manžela Jána Bernátka na dobu určitú do 30.4.2018 za cenu regulovaného nájmu 156,48 eur za mesiac. Je to ako predkladané ako prípad osobitný, hodný osobitného zreteľa. Uvedení nájomcovia, ktorí žiadajú o zatvorenie nájomnej zmluvy, spĺňajú finančné kritérium. Pani Bernátková s manželom sú v súčasnej dobe nájomcami dvojizbového bytu číslo 15 v dome so súpisným číslom 6690 na ulici Východná v Trenčine. Počas doby trvania nájomného vzťahu riadne a včas platili predpísaný nájom a služby spojené s užívaním bytu. V roku 2014 požiadali o výmenu bytu za väčší. Komisia sociálnych vecí a verejného poriadku odporúča výmenu bytov. Ďakujem. Ďakujem pekne, otváram diskusiu. Končím diskusiu. Je to prípad hodný osobitného zreteľa. Prosím, hlasujte. Za 23 konštatujem, že hosť ste schválili. Prosím, hlasujte o návrhu ako o celku. Ďakujem. Za 23 konštatujem, že návrh ste schválili. Prichádzame k ďalšiemu bodu. Bodu číslo 6. Prerokovanie protestu prokurátora proti VZN číslo 4/2005 o verejných, kultúrnych, telovýchovných, športových, turistických podujatiach a voľných pouličných aktivitách. Návrh VZN číslo 15/16, ktorým sa ruší VZN číslo 4/2005 o verejných, kultúrnych, telovýchovných, športových, turistických podujatiach a voľných pouličných aktivitách. Mestu Trenčín bol dňa 13. októbra doručený protest prokurátora podľa paragrafu 22 odsek 1 písmeno A v spojení s ustanovením paragrafu 23 odsek 1 zákona číslo 153/2001 zbierky zákonov o prokuratúre v znení neskôrších predpisov proti všeobecne záväznému nariadeniu číslo 4/2005 o verejných, kultúrnych, telovýchovných, športových, turistických podujatiach a voľných pouličných aktivitách, ďalom VZN. Prokurátor v proteste uvádza, že VZN je v rozpore s ustanovením paragrafu 6 odsek 1 zákona číslo 369/90 o obecnom zriadení znení neskôrších predpisov a ustanovením paragrafu 3 odsek 1, 2 a 3 a 4 a paragraf 6 odsek 1 zákona číslo 96/91 zbierky o verejných kultúrnych podujatiach znení neskôrších predpisov a navrhuje napadnuté VZN zrušiť v celom rozsahu. V dôvodovej správe sme uviedli všetky ďalšie podrobnosti, takže otváram diskusiu. Končím diskusiu, dám hlasovať o uznesení. Mestské zastupiteľstvo v Trenčíne po A vyhovuje protestu prokurátora proti VZN číslo 4/2005 o verejných, kultúrnych, telovýchovných, športových, turistických podujatiach a voľných pouličných aktivitách. Po B schvaľuje VZN číslo 15/2016, ktorým sa ruší VZN číslo 4/2005 o verejných, kultúrnych, telovýchovných, športových, turistických podujatiach a voľných pouličných aktivitách v zmysle predloženého návrhu, ktorý tvorí prílohu k tomuto uzneseniu. K tomuto návrhu VZN neboli uplatnené. Návrhu VZN číslo 15/2016, ktorým sa ruší VZN číslo 4/2005 o verejných, kultúrnych, telovýchovných, športových, turistických podujatiach a voľných pouličných aktivitách
V zákonom stanovenej lehote neboli uplatnené pripomienky fyzických osôb a právnických osôb v zmysle paragrafu 6 odsek 4 zákona číslo 369/90 zbierky o obecnom zriadení z neskorších predpisov. Prosím, dávam hlasovať. Za 23 konštatujem, že toto uznesenie ste schválili. Prichádzame k bodu číslo 7. VZN číslo 14/2016 o obmedzení používania pyrotechnických výrobkov na území mesta Trenčín. Tento návrh bol zverejnený v súlade s paragrafom 6 odsek 3 zákona číslo 369/90 zbierky obecnom zriadení z neskorších predpisov a bol aj zverejnený vyvesením na úradnej tabuli internetovej stránke najmenej 15 dní pred rokovaním mestského zastupiteľstva návrhu nariadenia. Dňom zverejnenia návrhu nariadenia začala plynúť najmenej 10-dňová lehota, počas ktorej mohli fyzické osoby a právnické osoby uplatniť pripomienky k návrhu nariadenia v písomnej forme elektronicky alebo ústne do zápisnice na mestskom úrade. K návrhu VZN číslo 14/2016 o obmedzení používania pyrotechnických výrobkov na území mesta Trenčín v zákonom stanovenej lehote bola uplatnená pripomienka od fyzických osôb v zmysle paragrafu 6 odsek 4 zákona číslo 369/90 zbierky o obecnom zriadení z neskorších predpisov. Vyhodnotenie pripomienky bolo poslancom písomne predložené na dňa 28. oktobra 2016. Dovolte mi, aby som len veľmi krátko uviedol tento bod. Národná rada Slovenskej republiky umožnila mestám a obciam riešiť oblasť zábavnej pyrotechniky, scenickej pyrotechniky a iných pyrotechnických výrobkov. Niektoré mestá a obce už prijali uznesenia, respektíve BZN, či už teda zakázali to na celom území, alebo iným spôsobom. Vzhľadom, teraz poviem moje stanovisko, prečo sme predložili takýto návrh, ktorý by zakazoval používať pyrotechniku najmä v období Vianoc, to znamená 24. decembra a 25. decembra. Či už v rámci dní otvorených dverí, ktoré mávam pravidelne, tak ja som ako primátor mesta najviac podnetov od občanov dostal práve na používanie pyrotechniky v týchto dvoch dňoch, kedy považujú používanie pyrotechniky v týchto dvoch dňoch za nevhodné a vyrušujúce. Ja osobne za ostatných stovky stretnutí s občanmi som nedostal, alebo nechodili za mnou nejak občania, že by sa sťažovali, že v priebehu celého roka, že by boli nejaké problémy, že sa nejaké vyskytnú. Samozrejme, pri neukáznených občanoch, ktorí používajú z času na čas pyrotechniku, ale nezaznamenal som žiadne masívne protesty obyvateľov na používanie pyrotechniky v rámci celého roka. Zároveň, keď sme vyhodnocovali celý tento zákon v súvislosti s tým, ako je vôbec vymožiteľný, pretože na jednej strane môžeme zakázať používať to na celom území obce, ale na druhej strane je absolútny problém s vymožiteľnosťou, lebo neviete vstúpiť na súkromný pozemok a hlavne musíte ešte naviac pri pyrotechnike chytiť toho človeka príčine. Tak sme si povedali, ja som si povedal, že predložíme tento návrh tak, aby možno v priebehu týchto dvoch dní aj z hľadiska vymožiteľnosti, aj z hľadiska nejakej kontroly by to mohlo byť efektívne a v ostatných prípadoch potom asi pôsobiť nejak edukatívne na ľudí. Nechal som poslať aj list riaditeľom základných škôl, aby v prípade, že
ich žiaci používajú pyrotechniku v okolí školy, alebo teda majú vedomosť o tom, aby ich upozornili na tieto nedostatky. Viem, že to otravuje najmä ľudí, psíčkárov, ale aj starších ľudí. Na druhej strane som telefonoval s primátorom Trnavy, kde majú prijaté VZN-ko ako zákaz na celé mesto, ale ten mi jednoznačne potvrdil, že majú vážny problém s vymožiteľnosťou tohto zákazu, že sa im to vôbec nedarí, že majú s tým vážne problémy a že aj keď to teda majú prijaté, tak samotná kontrola alebo vymožiteľnosť je v podstate skoro nulová alebo len minimálna, pretože predovšetkým vstúpi na súkromné pozemky a iné veci sú komplikované. Takže preto na vysvetlenie, prečo som to predložil týmto spôsobom. To ale samozrejme neznamená, že sa poslanci nemôžu rozhodnúť preto, aby sa to zakázalo počas celého roka na celom území mesta. Nemám s tým žiadny problém, je to samozrejme na vašom rozhodnutí. Ja som vám vysvetlil, prečo som to predložil teraz, aj vzhľadom k tomu, že najbližšie zastupiteľstvo je 16. decembra, tak išlo mi o to, aby sme predovšetkým tie Vianoce nejakým spôsobom už riešili v tomto roku a nech sa páči, ja teraz otváram diskusiu k tomu, aby sme sa o tom porozprávali, dostali ste aj nejaké stanovisko právneho oddelenia k celému tomuto návrhu tak a jeho právnej vymožiteľnosti, takže otváram diskusiu. Nech sa páči. Pán poslanec Štepko. No, stojím tu prvýkrát. Už rozumiem, prečo tu pán poslanec už tak chodí, lebo pekne na vás vidí. No, ja vám chcem vysvetliť iba, že prečo som vlastne pred dvoma dňami, vlastne včera, som vám posielal ten návrh pozmeňujúci, alebo pozmeňujúci návrh k tomuto takto pripravenou VZN-ku. Ja som zas... My teda máme ako poslanci v rámci mestskej časti Stred pomerne značný problém s týmto, ide teda nie len, ale aj o napríklad o svadby a podobne, kde teda niektoré tie prevádzky takýmto spôsobom, ale úplne zákonne, momentálne úplne zákonne tolerujú takýto spôsob zábavy alebo oslavy v podstate toho manželstva. Ja som teda komunikoval, čiže jednak sú to podnety od tých obyvateľov, práve prevažne teda práve z tej mestskej časti Stred. A zároveň som sa inšpiroval Trnavou, ktorá tu už teda bola spomínaná. Komunikoval som aj s predkladateľom, neviem teraz jeho meno, Juraj Novotný, Novota, neviem, nie som si úplne istý, kde som sa opýtal na teda motiváciu toho, že Trnava v tom 26. alebo 8.6. prijala práve takéto VZN-ko, ktorým som ho porovnával, lebo som chcel porovnávať zhruba to porovnateľné s približne Trnava je veľkosne, nie je to Trenčín je Bratislavou, čiže to krajské mesto nám tak nejak tak viac je možno bližšie než nejaké Košice. Ale podobné VZN-ka majú prijaté nielen krajské mesta, ale aj okresné mesta. V tuto v okolí je to Prievidza, Nové mesto nad Váhom a podobne. Ja som teda v tom VZN-ku navrhoval, respektíve v tom pozmeňujúcom návrhu, tri body. Po vyjadrení právneho oddelenia pani doktorky Mrázovej, v podstate my sme sa ešte dnes o tom bavili tesne pred zastupiteľstvom. Som teda uznal, že áno, že niektoré veci sú trochu možno komplikované, aj keď teda bolo ich v podstate prevzané práve z toho všeobecne záväzného nariadenia z Trnavy, ktorá ho prijala zhruba pred pol rokom. Tak sme nakoniec došli, si myslím, že celkom k zaujímavému konsenzu, kde sa v podstate tie tri body, ktoré som ja vám poslal, tak sa zredukujú na jeden. Ja ho potom prečítam, ale ešte som vám chcel vysvetliť, že prečo je to teda tak, prečo ja to, ale nielen ja, myslím si, že asi aj všetci poslanci v rámci mestskej časti Stred, na tom sme sa zhodli, tuším, na poslednom výbere mestskej časti, že je to naozaj problematická vec. Myslím si, že jednak z problémové skupiny sú starší ľudia a zároveň aj deti. Myslím si, že to je celkom skupina, ktorá tieto veci vníma veľmi citlivo. No a potom domáce zvieratá. Myslím si, že sú to len psíčkari, ale aj chovatelia mačiek a podobne. Čiže toto možno k tomu. No a ešte k tým kategóriám. Ja keď som sa možno k tejto problematike nejakým spôsobom chcel, alebo začal som sa venovať, tak som nevedel, čo sú kategórie F2, F3.
Tak ja som si tu doniesol pár rekvizít s tým, že aby som vám možno ukázal, že čo vlastne tie kategórie, čo si pod tými jednotlivými kategóriami predstaviť. Bol som ich nakúpiť v dubnickej firme, ktorá v podstate sa venuje predaju práve tej pyrotechniky. Začnem tou problematickou alebo problematickejšou kategóriou. Ja len dúfam, že to idete ukazovať, nie odpaľovať. Nie, nebojte sa, ono je to aj zakázané v interiéri, takže až taký partizán nie som, že by som tu tento šmakulát odpaľoval. Toto je v podstate kategória F2, čo je tak klasická mega, keď si ju dobre pamätám, toho menšieho vydania. Tam sú potom aj tí zelení piráti, čo sme proste odpaľovali možno na Silvestra niektorí. Čiže to je v kategórii F2, možno pre predstavu. Potom vám ukážem tú kategóriu F3, čo je v podstate kategória, ktorá už potom sa venujú pri odpálených prstoch a podobne lokálne médiá, teda aj celoštátne. Čiže toto je v podstate kategória F3. Ono už je to pomerne šupa. Nechcem to tu, aj ma napadlo, že či to nehodím jednu, ale už len voči tým obyvateľom, respektíve ani nie obyvateľom, ale tým, ktorí sú na námestí, si myslím, že by to nebol úplne dobrý nápad. Čiže toto je možno kategória, čo sa týka tých pirátov, ale potom je tu ešte vec. Bazúka to nie je, ale priznám sa, že mám pred tým rešpekt asi podobný. Čiže ono je to znova v kategórii F3. Tá tyčka bola dlhšia, ale keď som to dal do auta, tak som to zlomil, takže je to kratšie. Toto je kategória F3, čo sa týka tých rakiet. Je to najlacnejšia verzia z tých rakiet. Ponúkal mi, táto stala 8,80. Je ešte väčšia verzia, sú v podstate taká mohutnejšia, stroma vyletí do 100 metrov, stroma nejakými pridavnými modulami. Čiže toto je celkom, toto potom nielen vyletí v podstate do vzduchu, ale zároveň to dopadne aj na zem. Aj keď ma teda presvedčil ten predajca, že to tak nejak takým, neviem akým, to trajektória celkom takým akože jemným spôsobom dopadne na zem, na druhej strane stále to dopadá na pozemky, stále to podá na objekty, ktoré sú v podstate takto nejakým spôsobom dotknuté. A ja si teda prepožičiam ešte poslednú rekvizitu. To je od pána Vozárika, ktorý nám písal vlastne všetkým poslancom. Toto je v podstate, asi povedal mi, že z 3 až 5 metrov štvorcový v podstate odpad, ktorý on de facto musí pri takéto nehnuteľnosti zametať a upratovať. A myslím si, že to nedopadá len na jeho nehnuteľnosť, ale aj na mestské parcely a podobne. Čiže to len tak možno pre predstavu, že ono to nielen možno pekne letí, ale zároveň to musí aj dopadnúť. Čiže ja keď sa teda vrátim, to len takú predstavu som vám chcel ukázať. Čo sa týka samotného väzdenka, vrátim sa k nemu. V podstate s pani Mrázovou sme sa nejakým spôsobom dohodli, že tie moje tri body, ktoré som navrhoval v programe, v článku 3, ktorého návrh znenia je takýto. Z dôvodu ochrany verejného poriadku sa na území mesta Trenčín zakazuje používanie pyrotechnických výrobkov kategórie F2, F3, P1, T1 v čase od 24. od polnoci do 25. do 24. hodiny. Tam sme sa nakoniec zhodli na tom, že ten môj pozmeňovací návrh by mohol byť v takomto znení. Zakazuje sa používanie pyrotechnických výrobkov kategórie F2, F3, T1, P1 na území mesta s výnimkou dňa 31.12. kalendárneho roku v zátvorke Silvestra v čase od 6. hodiny do dňa 1.1. nasledujúceho kalendárneho roku v zátvorke nového roku do 22. hodiny. A ešte možno, že prečo táto nejaká zmena oproti tomu, čo som navrhoval vlastne po prevzatí z toho väzdenka z Trnavského, je v podstate, že nechať možnosť rozšíriť, že nie len, lebo Trnava to obmedzuje len na 2 hodiny v roku, používanie týchto výrobkov, kdežto toto je trošku benevolentnejšie a vzťahuje sa vlastne na nejaké 2 dni. Čiže keď má naozaj niekto potrebu to oslaviť už pred tým Silvestrom, tak
de facto nie je to nejak postihnutelné. Čiže ešte možno takú drobnú poznámku k tomuto. Úplne si nemyslím, že je to nepostihnutelné, lebo viem si predstaviť, že pokiaľ by podnikateľ nejakým spôsobom nerešpektoval alebo nezabezpečil to, aby bolo toto väzenie nejakým spôsobom uplatňované, tak myslím si, že mesto má mnoho nástrojov. Mňa teda, keď som tam sedel, tak ma napadol aspoň jeden z tých možných, že napríklad zohľadniť toto pri letných terasách a podobne. Čiže aj keď tam nevyplývajú, ak sa nemýlim, teda žiadne sankcie, tak myslím si, že to nemá len nejaký edukačný význam. Čiže toľko asi z mojej strany, prečo som vám teda včera poslal práve tie pripomienky. Ďakujem. Ďakujem pekne. No, ja som čerpal z toho, čo mi povedal od skúsenosť primátor Trnavy z júna, ktorý povedal, že je to veľmi komplikované, že sa im to veľmi nedarí. A povedal mi, že to kľudne môžem tu povedať. Takže ja som vychádzal len z toho, čo mi povedal primátor z Trnavy a jeho skúsenosť, ako sa uplatňuje nejaká výmožiteľnosť. Na druhej strane si stále myslím, že to má byť aj v budúcnosti o nejakých edukatívnych veciach, lebo vždy je dôležité myslím si, že pri takomto odpaľovaní myslieť aj na tom, že komu inému ešte môžem popri tom ublížiť alebo zasviniť jeho pozemky. No, pokiaľ sa to budeme správať tak, že nám je jedno, že pyrotechnika ide do cudzích iných pozemkov a im jedno, že im to zasviním, tak to už je potom len o našej mentalite a úrovni fungovania, pokiaľ si to nikto nedokáže zabezpečiť tak, aby nerobil problém iným. Takže ja verím v edukáciu, v tom, že začneme ako ľudia viacej myslieť aj na to, že čo svojim správaním môžeme spôsobiť aj iným a nerobiť len to, že čo vyhovuje nám a je nám jedno, čo to bude spôsobovať iným. Napriek tomu, samozrejme, ja som rád, že táto diskusia tu je a ja som aj preto rád, že sme to otvorili, lebo je... Podporujem samozrejme tento návrh v tom slova zmysle, že treba sa o tom baviť a treba určite takéto väzenie prijať, čo sa týka pyrotechniky, keď máme tu možnosť. Martin Smolka. Dobrý deň, zdravím aj ja, tak pripojím sa do debaty. Ono to tu už vlastne bolo povedané, len debata sa posunula, keď som sa ja hlásil. Tiež si myslím, že bude to mať aspoň deklaratórny charakter a posolstvo navonok, že ľudia v meste si neprajú používanie tejto pyrotechniky, kedy sa komu zachce a je to o tej nejakej empatii a podobne. Ja viem, že títo ľudia, čo sú v centre mesta, trpia. Je to možno aj daň za to, že bývajú v centre a keď sú svadby a aktivity, hlavne v letných mesiacoch, tak už to ako si prišlo k tomu, že sa to završuje ohňostrojom. Takže bude to teraz posolstvo, že môžu to robiť ale niekde na odlahlých parcelách, keď si bude chcieť niekto spraviť mimo územia mesta Trenčín zábavu, party, je môže dať ohňostroj, ale že do mesta to nepatrí. To je asi tak všetko, čo som chcel k tomu povedať. Ďakujem veľmi pekne. Kto ďalší sa hlási do diskusie? Pán poslanec Mičega. Ďakujem za slovo. Ja som sa chcel teraz opýtať, možno by to mala byť ešte faktická, potom by som sa prihlásil. Vlastne, ty si navrhol teraz tú zmenu, čo si poslal mailom, alebo môže prečítať, čo navrhuje. By som poprosil, aby sme si to ujasnili, lebo mám tu vyše mailov, sú tam všelijaké doplňania ešte aj z exekutívy niekto. Teda, ak môžem poprosiť. Nech sa páči, pán poslanec Šepko. Môžem? Aha, dobrá. No, tam v tom maili, čo poslala pani Mrázová, tak v podstate v tej prvej časti, ona cituje najskôr to moje stanovisko, návrh pána poslanca, jednotka, potom dala ten svoj text, ktorý bol teda konzultovaný tým právnym oddelením a tuším aj GPL-kou mi spomínala, a na konci sú posledné jedna či dve vety, v tej zátvorke začína od jednotky. Vidíš to tam? Čiže v podstate, keď to znova zopakujem, zakazuje sa používanie pyrotechnických výrobkov kategórie F2 a F3. Ja ešte doplňam T1 a P1 na území mesta s výnimkou dňa 31.12. kalendárneho roku Silvestra v čase od 6. hodiny do dňa 1.1. nasledujúceho kalendárneho roka, čo je nový rok, do 22. hodiny. To bolo znova odkomunikované aj s pani Mrázovou, čiže my sme sa na tomto nejak tak dohodli. Ak
Nepozerá sa teraz na mňa, snáď teda nerobím nejakú partizánčinu, čo dobre, no, čiže... Inými slovami, zakazuje sa to okrem týchto dní celý rok, na celom území mesta, celý rok tak. Okrem Silvestra. 1.1. tak. 10. Áno, áno, tie dva dní vlastne, party. Pán poslanec Zmiček. Ďakujem. Takže ja len, aby sme si to spresnili. Dobre, ja som chcel za seba povedať jednu vec, že spomína sa tu tá pyrotechnika v spojení s mestskou časťou Stred. Ja by som chcel poukázať, že samozrejme, že sú to práve tí obyvateľia, ktorí bývajú tu v centre priamo. A tu sa sústreďuje nejaký tým spôsobom používanie tej pyrotechniky, ale týka sa to aj iných častí mesta, konkrétne aj Sihoď 3-4, kde by som chcel poukázať nielen na to, že v čase mimo teda toho, čo navrhol kolega, sa používajú tieto pyrotechnické výrobky, nechcem povedať, že mladými alebo mladíkmi, ale je počuť aj pyrotechniku tu z centra priamo do týchto odľahlých častí. Takže ja ďakujem za to, že prišiel s pozmeňovacím návrhom, lebo myslím, že to predtým bolo nedostačujúce, ale pripájam sa zároveň k tomu, čo povedal pán primátor, že to bol návrh, ktorý bol treba k tomu, aby sme o tom diskutovali. Ďakujem. Takže ja podporím tú zmenu. Už sa nikto iný nehlási do diskusie, takže končím túto možnosť vystúpiť v diskusii. Pán poslanec, dáme hlasovať hneď, alebo ešte raz prečítaš ten pozmeňovací návrh? Môžem ho prečítať ešte raz. Dobre, takže prosím ťa ešte raz o prečítaj, keby si bol taký láskavý. Takže mení sa článok 3, ktorý sa mení na zakazuje sa používanie pyrotechnických výrobkov kategórie F2 a F3, T1 a P1 na území mesta s výnimkou dňa 31.12. kalendárneho roku Silvestra v čase od 6. hodiny do dňa 1.1. nasledujúceho kalendárneho roku, nového roku, do 22. hodiny. Ďakujem. Čiže dá sa povedať, že týmto šťastím, alebo teda vyhovujeme aj požiadavke, ktorá bola znesená k VZN-ku od občanov, myslím, 9 alebo koľko občanov podpísalo tento návrh. Tak nejaká, no. Fajn. To len pre formálne doplnenie veci. Dávam hlasovať o pozmeňovacom návrhu, ktorý predložil pán poslanec Štepko. Nech sa páči. Za 23 konštatujem, že pozmeňovací návrh ste schválili. Teraz prídeme ešte k samotnému uzneseniu k tomuto bodu. Takže mestské zastupiteľstvo v Trenčíne schvaľuje VZN číslo 14/2016 o obmedzení používania pyrotechnických výrobkov na území mesta Trenčín v zmysle schváleného pozmeňovacieho návrhu. Prosím, hlasujte. Za 23 konštatujem, že toto VZN ste schválili. Ďakujem vám pekne, pán poslanec. Prechádzame k bodu číslo 8. Návrh VZN mesta Trenčín. Číslo 13/2016, ktorým sa mení a doplňa VZN číslo 14/2013 o miestnych daniach a miestnom poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady. Pán poslanec Hošták, nech sa páči. Ďakujem za slovo.
Najskôr by som začal tou povinnosťou oboznámiť vás s informáciou, ktorú som obdržal od útvaru právneho, že návrh VZN číslo 13/2016, ktorým sa mení a doplňa VZN číslo 14/2013 o miestnych daniach a miestnom poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady, bol v súlade s paragrafom 6 odstavec 3 zákona číslo 369/1990 zbierky obecnom zriadení v znení neskorších predpisov zverejnený vyveseným na úradnej tabuli a internetovej stránke mesta, a to najmenej 15 dní pred rokovaním mestského zastupiteľstva. Dňom zverejnenia návrhu začala plynúť 10-dňová lehota, počas ktorej mohli fyzické osoby a právnické osoby uplatniť pripomienky k návrhu nariadenia. K návrhu VZN číslo 13/2016, ktorým sa mení a doplňa VZN číslo 14/2013 o miestnej daniach a miestnom poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady v zákonom stanovenej lehote, neboli uplatnené pripomienky fyzických osôb a právnických osôb v zmysle paragrafu 6 odstavec 4 zákona číslo 369/1990 zbierky o obecnom zriadení v znení neskorších predpisov. Tak teraz by som prešiel k samotnému návrhu. Najskôr pochválim kolegu Štepka, tie rekvizity zafungovali. Ja dúfam, že aj bez rekvizít získajú tieto materiály, ktoré predkladám vašu podporu. Dokonca s hanbou priznám, že som nevyužil tú hodenú rukavicu a k materiálu o bioodpadoch žiadnu rekvizitu nemám. Teraz by som stručne uviedol ten návrh. Takže návrh, tu by som chcel oceniť, bol pripravovaný pomerne v úzkej spolupráci s Finančnou a majetkovou komisiou, kde bol postupne teda, najprv sme boli informovaní o tom, že bola nejaká zmena v zákone o odpadoch a potom ten návrh toho nariadenia bol dvakrát prerokovaný na komisii a ešte aj potom to budem predkladať pozmeňovací návrh. Niektoré podnety, ktoré tam zazneli, boli dopracované v snahe tento materiál vylepšiť s tým, že k nemu boli aj určité komisii predložené určité prepočty. Tie sú ale hypotetické, takže nie sú súčasťou predkladaného materiálu. Zároveň materiál prerokovala, myslím, a odporúčila schváliť aj komisia životného prostredia a všetkých tých ostatných záležitostí. Takže prejdem k veci. Toto navrhované všeobecné záväzné nariadenie v prvom rade reflektuje na účinnosť nového zákona číslo 79/2015 zbierky o odpadoch, ktorým sa upravila povinnosť pre obce zabezpečiť zavedenie a vykonávanie triedeného zberu biologicky rozložiteľných odpadov zo záhrad a parkov vrátane odpadu z cintorínov, a to k dátumu 1.1.2017. Mesto Trenčín v zmysle nového zákona o odpadoch zavádza zber bioodpadu z rodinných domov prostredníctvom hnedých 120-litrových nádob na bioodpad. V súvislosti s tým sa mení aj spôsob výberu poplatku za komunálne odpady. Od 1.1.2017 nebude možné v rodinnom dome platiť paušálny poplatok, to je podľa počtu osôb, ale len podľa zvoleného objemu nádoby na komunálny odpad, frekvencie vývozu a prípadne nádoby na bioodpad. Takže ten spôsob, aký mesto reagovalo, bioodpad inak už máme teda zavedený zhruba v 600 domácnostiach, ale ten zber bude rozšírený na celé mesto. Zároveň pri individuálnej bytovej výstavbe tých rodinných domoch dochádza k zmene, že už nebude sa platiť paušál, ale bude sa používať tzv. Množstvový zber, kde si tá domácnosť, rodina určí, ako často a aké typy nádob chcú používať. Kto už kompostuje a nepotrebuje nádobu na bioodpad, pretože to kompostovanie je ekologicky najlepší spôsob zhodnotenia biologicky rozložiteľného odpadu, tak ten podpíše čestné vyhlásenie a bude kompostovať ďalej. Kto biologicky rozložiteľný odpad, ten vzniká, ten nám neznikne nový, ale kto tento odpad v súčasnosti háče do nádob na ten zmesový komunálny odpad,
No tak už teraz bude mať v podstate povinnosť vybrať si. Nemal to robiť ani doteraz, ale dialo sa to, taká bola realita. Teraz má tu možnosť, že teda bude si môcť vybrať nádoby na bioodpad. A zároveň pri tom komunálnom odpade si rodina bude môcť rozhodnúť, či chcú mať vývoz raz, dvakrát, raz za dva týždne, dvakrát za dva týždne. Čiže naozaj zvolili sme prístup, kde v podstate tí občania si budú vyberať za to, aký typ zberu odpadu chcú, aký komfort pri tom odpadovom hospodárstve chcú mať. Ono to má aj motivačný charakter, dnes pri tom paušálnom, no keď mi to vyvážajú a vychádza to tak, že každý týždeň mám to na polovicu plné, čo si tam už hodím, prípadne netrapím sa so separovaním. Práve týmto množstvovým odpadom sa posilňuje ten motivačný prvok, aby do najvyššej možnej miery občania separovali, tým pádom si znížili v prípade záujmu náklad tým, že budú menej často využívať možnosť vývozu tých nádob s tým zmesovým komunálnym odpadom. K samotnému spôsobu zavedenia tých teda nádob na bioodpad, zákon určuje frekvenciu vývozu 1-krát za 14 dní v mesiacoch od marca do novembra, čo je 18 vývozov. Mesto odporúča 26 vývozov, čiže pri tej možnosti, keď si rozhodne rodinný dom, že teda nebudú kompostovať, ale budú využívať bionádoby, tak je tam frekvencia 26 vývozov. A to tak, že mesiac január, február sa biologicky rozložiteľný odpad nebude vyvážať a v letnom období sa bude vyvážať častejšie. Pre osamelo žijúce osoby v rodinnom dome nad 62 rokov bude poskytnutá úlova vo výške 45%, čím sa vlastne zabezpečí to, že že bude ich poplatok aj pri tom množstvovom zbere predstavovať výšku približne súčasného paušálneho poplatku. Pri paušálnom poplatku zároveň, teraz hovorím o hromadnej bytovej výstavbe, sa znižuje tento poplatok z pôvodnej sadzby 0,087 eura na osobu a deň na sadzbu 0,080 eura na osobu a deň. Dôvodom je, že v zmysle zákona nevzniká povinnosť zaviesť zbier bioodpadov do sídliskových častí. Celý materiál ste dostali k dispozícii, ako som spomenul, bol prerokovaný v dvoch komisiách. Bude to určitá zmena, ale je to zmena v zmysle spravodlivosti a v zmysle motivovaniu k ekologicky zodpovednejšiemu správaniu. Zároveň budem, alebo teda si dovolím predložiť aj pozmeňovací návrh, ktorý ste tiež obdržali, ktorý vychádzal z diskusií v rámci komisie, kde aj pri tých bionádobách sme navrhli, aby určitým spôsobom tam bol zvýšená nejaká motivácia. Ono pri tých prepočtoch v podstate mesto finančne vyjde rovnako to, či zváža nádoby na komunálny odpad alebo bioodpad. A zhruba tým spôsobom taká logika veci bola aj pri tom poplatku. Ale ten komunálny odpad skončí na skládkach, ten bioodpad už keď sa dostane rovno len do tej nádoby, bionádoby, už sa s ním dá niečo robiť a dá sa trošku ekologickejšie spracovať. Čiže je to krok vpred oproti, samozrejme, ultimátne to kompostovanie je najlepším riešením, ale je to stále lepšie ako klasické zmesový komunálny odpad. Takže exekutíva zareagovala a pripravila ešte pozmeňovací návrh, ktorý predkladám, ale má podporu aj ostatných poslancov, ktorí sú členmi finančnej a majetkovej komisie. A jeho podstatou je, že ten poplatok za bioodpad je o 20% znížený. Takže sú trošku zvýhodnené tie bionádoby oproti tým tradičným nádobám na ten zmesový komunálny odpad. Takže ten by som vám prečítal teraz. Pozmeňovací návrh bodu číslo 7, keďže ide pozmeňovací, ten už
asi je potrebné trošku výraznejšie špecifikovať. Takže k návrhu VZN číslo 13/2016 navrhujeme tieto zmeny a doplnky. V článku 35 odstavec 1 písmeno C vymeniť znenie tabulky nasledovne, a teda to znenie je v tom návrhu, ale tá podstata spočíva v tom, že v tabulke sa mení sadzba poplatku v eurách za liter bioodpadu z pôvodnej navrhovanej sadzby 0,01538 eur za liter bio na novonavrhovanú sadzbu 0,0123 eur za liter bio. Zníženie sadzby poplatku za bioodpad navrhujem z dôvodu, že v záujme mesta Trenčín je dosiahnuť zlepšenie v oblasti triedenia bioodpadov, motivovať občana k zodpovednosti pri triedení odpadu, postupne zvyšovať záujem domácnosti o kompostovanie. V prípade domáceho kompostovania je poplatok za odpad pre domácnosti najnižší. Navrhnutou nižšou sadzbou za bioodpad chceme domácnostiam, ktoré nevyužívajú domáce kompostovanie, finančne sprístupniť možnosť využívať nádobu na bioodpad. Ešte, čo to bude stáť, takáto motivácia, ona, keby bol 100% záujem o túto zľavu, o tieto bionádoby, tak môžeme hovoriť o dopade možno 60 000, pri nižšom záujme ten dopad bude rádovo nižší, samozrejme. Tie prepočty budeme vedieť presne, až keď sa bude realizovať samozrejme toto nariadenie, ale aj v tomto som povedal, že je to ústretové voči tým, čo bývajú v rodinných domoch. Určitá zľava sa poskytuje aj za ten paušálny poplatok občanom bývajúcim v hromadnej bytovej výstavbe, tak pre tých v rodinných domoch je tiež určitá zľava súvisiaca s bionádobou. Ďakujem. Ďakujem pánovi poslancovi Hoštákovi, otváram diskusiu. Poslanec Medal. Děkuji za slovo. Teď se vezeme na takové trošku environmentální vlně. Já si dovolím teda ještě úvodem upřímně vám všem poděkovat za podporu aj toho pozměňovacího návrhu k VZN-ku o pyrotechnice, lebo myslím si, že to bylo fakt velmi moudré rozhodnutí a nejenom z těch důvodů, co tu padly, ale aj z toho důvodu environmentálního. Všichni jste dostali ty listy od pana Vozárika, já to úplně musím potvrdit, že tam se jedná o nebezpečné zaneřádění životního prostředí těžkými kovy a jinými látkami, takže super. No a k tomuto VZN-ku o odpadech chtěl bych vás velmi pěkně poprosit též o podporu. Považuju toto za velmi dobrý krok vpřed, a s tím pozměňovacím návrhem o to spíš. Myslím, že je to velmi dobrá cesta takovýmto způsobem motivovat občany k nějakému adresnějšímu jednání s odpady. A já bych se při té příležitosti rád ještě teda zmínil nebo poprosil exekutivu, aby zkusila přece ještě pouvažovat aj o tom, jak by více věděla podpořit a rozšířit kompostery do domácností, které o to budou mít zájem. Momentálně jsme ve stavu, že teda komposter nikdo zadarmo nedostane od města. V jiných městech to řeší tak, že dostanou buď kompostera nebo nádobu na bioodpad. Tady teda jsme touto cestou nešli, ale přece chtěl bych to dát do pozornosti a zkusit možná na to najít nějaké zdroje, možná mimorozpočtové, kterými by se ještě více ta motivace zvýšila obyvatelů. Takže děkuji velmi pěkně za tento připravený návrh, myslím si, že je fakt dobrý a já ho určitě podpořím. Děkujem pěkně. Ak sa nikto nehlási do diskusie, končí možnosť vystúpiť v diskusii. Dávam teraz hlasovať o pozmeňovacom návrhu, ktorý predložil pán poslanec Hošták. Takže prosím, hlasujte.
Za 23, nehlasoval 1. Konštatujem, že tento pozmeňovací návrh ste schválili. A teraz prosím o uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Trenčíne schvaľuje všeobecne záväzné nariadenie číslo 13/2016, ktorým sa mení a dopĺňa VZN 14/2013 o miestnych daniach a miestnom poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady v zmysle schváleného pozmeňovacieho návrhu. Prosím, hlasujte. Za 23, nehlasoval 1, konštatujem, že toto všeobecne záväzné nariadenie ste schválili. Ďakujem veľmi pekne. Prejdeme ďalej k bodu číslo 9. Návrh na schválenie zámeru vyhlásiť verejné obstarávanie pod limitnú zákazku na prenájom multifunkčných zariadení a tlačiarní a s tým súvisiace služby prenájom multifunkčných zariadení a tlačiarní. Tento materiál ste dostali v pozvánke. Predpokladaná hodnota zákazky je maximálne 123 423 eur bez DPH za 4 roky a zahŕňa cenu za prenájom multifunkčných strojov a tlačiarní, cenu poskytovania súvisiacich služieb a cenu za odkúpenie multifunkčných strojov a tlačiarní po uplynutí doby platnosti zmluvy. Ďakujem, otváram diskusiu. Končím diskusiu, dávam hlasovať. Mestské zastupiteľstvo v Trenčine schvaľuje zámer vyhlásiť verejné obstarávanie podlimitnú zákazku na prenájom multifunkčných zariadení a tlačiarní a s tým súvisiace služby prenájom multifunkčných zariadení a tlačiarní, ktoré predmetom je prenájom multifunkčných zariadení a tlačiarní, vrátanie služieb s tým súvisiacich s predpokladnou hodnotou zákazky maximálne 123 423 eur bez DPH, ktorú vyhlási mesto Trenčín ako verejný obstarávateľ a výsledkom, ktoré bude uzavretie zmluvy o poskytnutí služieb na dobu určitú 4 roky s možnosťou odkúpenia prenajatých multifunkčných zariadení a tlačiarní po uplynutých 4 rokov za cenu euro 20 vrátane DPH kus. Prosím, hlasujte. Za 19, proti 1, zdržali sa 3, konštatujem, že tento návrh ste schválili. Prejdeme k bodu číslo 10, návrh na zmenu uznesenia mestského zastupiteľstva v Trenčine číslo 686 zo dňa 28.9.16, ktorým bol schválený zámer vyhlásiť verejné obstarávanie pod limitnú zákazku na dodanie tovarov, dodávka elektrickej energie, školské zariadenia mesta Trenčín. Tento materiál ste dostali, aj píše sa tam aj v dôvodovej správe, aké nastali zmeny, takže otváram diskusiu. Končím diskusiu, dávam hlasovať. Mestské zastupiteľstvo v Trenčine mení uznesenie Mestského zastupiteľstva v Trenčine číslo 686 zo dňa 28.9., ktorým bol schválený zámer vyhlásiť VO na podlimitnú zákazku na dodanie tovarov, dodávka elektrickej energie na dodanie elektrické energie pre odberné miesta školské zariadenie mesta Trenčín MRO s predpokladanou hodnotou zákazky maximálne 42 000 eur bez DPH, ktorú vyhlási školské zariadenie mesta Trenčín MRO a výsledkom, ktoré bude uzavretie kúpnej zmluvy, respektíve rámcovej dohody na dobu určitú 24 mesiacov, takže po zmene uznesenie znie. Mestské zastupiteľstvo v Trenčine schváľuje zámer VO na podlimitnú zákazku na dodanie tovarov, dodávka elektrické energie, na dodanie elektrickej energie pre odberné miesta školské zariadenia mesta Trenčín MRO s predpokladanou hodnotou zákazky maximálne 84 000 eur bez DPH, ktorú vyhlási školské zariadenia mesta Trenčín MRO a výsledkom, ktoré bude uzavretie kúpnej zmluvy, respektíve rámcové dohody na dobu určitú 24 mesiacov. Prosím, hlasujte. Za 19, zdržali sa 3, nehlasoval 1, konštatujem, že tento návrh ste schválili. Bod číslo 11, návrh na zmenu uznesenia MSZ, Trenčine číslo 687, zo dňa 28.9., ktorým sa bol schválený zámer vyhlásiť verejné obstarávanie podlimitnú zákazku na dodanie tovarov, dodávka zemného plynu.
To je len otázka zemného plynu, je to ten istý prípad, takže otváram diskusiu. Končím možnosť vystúpiť v diskusii. To uznesenie tam máte pred sebou, to znamená, mení sa uznesenie z 28.9., kde bola zákazka za 77 tisíc a schvaľuje sa zámer vyhlásiť VO pod limitnú zákazku s predpokladanou hodnotou zákazky maximálne 154 tisíc. Prosím, hlasujte. Za 19 zdržali sa 2 nehlasovať, len konštatujem, že tento návrh ste schválili. Prichádzame k bodu číslo 12, návrh na zmenu uznesenia mestského zastupiteľstva v Trenčine číslo 695 zo dňa 289, ktorým bol schválený zámer vyhlásiť verejné obstarávanie podlimitnú zákazku na dodanie tovarov dodávka zemného plynu základná škola na Dolinách 27 Trenčín. Otváram diskusiu k tomuto návrhu. Pán poslanec Mičega. Ďakujem. Pán primátor, nechcel som pri tom prvom hlasovaní o verejnom obstarávaní. Prešli 3 hlasovania, pri tomto štvrtom si dovolím jednu poznámku. Ja opätovne apelujem na to a budem teda, ak sa toho nechytie exekutíva, budem buď iniciovať, neviem ešte v tomto momente, v jakom klubu, ale pokladám tieto hlasovania za duplicitné, vychádzajúc aj na odpoveď, ktorú som dostal na interpeláciu, kde bolo uvedené, že vlastne je schvaľovaním verejného obstarávania alebo zámerom vyhlásiť verejné obstarávanie, je to svojím spôsobom určitá ochrana mesta a exekutívy, že sa tým potvrdzuje kvázi súhlas zastupiteľstva s tým, že sa ide niečo obstarávať a je to určité potvrdenie záväzku, že sa môže podpísať zmluva, ja sa domnievam. A ak ma niekto opraví o opaku, budem rád, ale mestské zastupiteľstvo tým, že hlasujeme o rozpočte, tak rozpočtom určujeme a alebo svojím spôsobom sa zavezujeme, že keď na určitý prvok vyčleníme peniaze, tak dávame tým kvázi ten súhlas. Toto, že dávame ešte ďalší súhlas verejné obstarávanie, je podľa mňa duplicitné, zbytočne to zaťažuje exekutívu. Teraz sú to 4 body, minule to bolo 12 bodov. Je to príprava podľa mňa náročná na materiál, na mzdové náklady, ale jednoducho úplne komplet, všetko, čo je okolo toho. Zároveň podľa mňa, a reálne, čo mám informácie, niektoré veci v rozsahu, ktorý zákon pozná ako zákazky, ktoré nie sú nejakým spôsobom ani špecifické, ani zložité, sa musí čakať na to, až my vyslovíme súhlas s tým, aby sa začalo verejné obstarávanie, pritom vlastne ten súhlas je daný rozpočtom a musí sa čakať na zasadnutie zastupiteľstva. Niekedy je to raz za mesiac, niekedy je celý mesiac prestávka a prácu, ktorú by mohli teoreticky pracovníci úradu začať obstarávať, musia čakať kvázi na tento, nazval by som to len procedurálny súhlas, duplicitný a zároveň už aj len to svedčí podľa mňa o tom, že sa jedná o duplicitu pri všetkej úcte, ja nechcem teraz nikoho uraziť, ale ešte nikto sa ani raz neopýtal na niektoré relevantné údaje z verejného obstarávania, či sa bude nejakou konkrétnou cestou obstarávať, to znamená niektorým z druhov obstarávania a tak ďalej. Bereme to tiež podľa mňa len čisto mechanicky schváľujeme a ideme ďalej. Takže ja poprosím, jak sa dá z titulu alebo možnosť využiť exekutívu, zvolať k tomuto nejaké pracovné rokovanie, ak nie, tak budem kolegov hľadať, nech porozmýšľajú nad tým, či to ozaj nie je duplicita. Ďakujem. Žiadam, aby k tomuto bodu mohla vystúpiť pani doktorka Mrázová. Prosím, hlasujte. Ak vás... Za 23 nehlasovali, nech sa páči, pani doktorka.
Dobrý deň, takže ďakujem za slovo. Ja by som toto vysvetlila asi následovne. My už sme nad takúto otázku sme analyzovali už dávnejšie. V podstate vychádzali sme z toho, že veľakrát, keď sa nám schvaľuje verejné obstarávanie ako také, tak ide o zmluvy, ktoré veľakrát presahujú aj rámec rozpočtového roka. To znamená, že častokrát sú to zmluvy, kde výsledkom sú zmluvy na dobu neurčitú, pričom rozpočet máme schválený len na ten daný kalendárny rok. Čiže toto je jeden z dôvodov, pre ktorý dávame schvaľovať zámery, hlavne teda pri viacročných zmluvách. Pokiaľ ide ďalej o podstatu tohto problému, že prečo si teda dávame schváľovať zámery, tak my vychádzame z toho, že mestské zastupiteľstvo má rozhodovať o základných otázkach života obce a teda najmä o nakladaní s majetkom a tak ďalej. Je síce pravda, že je schválený rozpočet, ale vychádzame z toho, že rozpočet nie je právny úkon ako taký. To znamená, že preto si myslíme, že je potrebné, aby k tomu rozpočtu ako takému bolo vlastne podpora zastupiteľstva ešte aj ten právny úkon, aby bol schválený. My sme zo začiatku rozmýšľali, že či by nebolo riešením dávať schváľovať až následne, keď sa teda to verejné obstarávanie uskutoční a že či až následne by sme si nedali schváliť, teda že súhlasí zastupiteľstvo s uzavretím zmluvy. Túto cestu sme ale zavrhli, pretože zákon o verejnom obstarávaní hovorí, že vlastne víťaz toho verejného obstarávania má právny nárok na uzavretie zmluvy a vlastne keby sa schvaľovalo až dodatočne to uzavretie zmluvy ako takej, veľakrát sú to zmluvy možno na 200-300 tisíc, ktoré naozaj už nie sú bežnými zmluvami, tak v tomto prípade by vlastne sa mohlo stať to, že zastupiteľstvo to napríklad neodsúhlasí, to je jedno z akýchkoľvek dôvodov, ale vstupoval by nám to taký prvok subjektivity. A keďže toto je vlastne vylúčené, aby sa náhodou nestalo, že mesto poruší zákon tým, že víťazovi verejného obstarávania, ktorý naozaj má legitímny nárok na uzavretie zmluvy, zastupiteľstvo tú zmluvu neschváli, tak vlastne sme upustili od tej cesty, aby sa schvaľovali zmluvy až na konci po tom procese verejného obstarávania. Takže z tohto dôvodu. Ja viem, že veľa obcí to naozaj na Slovensku nerobí, ale máme teda naozaj za to, že nie je možné, aby teda zastupiteľstvo alebo exekutíva si vyhlásila verejné obstarávanie možno na 50 tisíc bez toho, aby zastupiteľstvo o tom informované nebolo. Druhá vec je, že v rozpočte je veľakrát možno len nejaký balík uvedený, hej, že možno tam, možno pri investičných akciách máme konkrétnu položku, ale pri niektorých položkách možno v rámci bežných výdavkov ani nie je ten rozpočet tak podrobný, aby sme mi vedeli rovno povedať, že áno, zastupiteľstvo nás schválilo, ja neviem, nákup niečoho, pretože v tom rozpočte je to len vo všeobecnom balíku a nie je tam konkrétna položka. Takže všetky tieto dôvody sme si my vlastne analyzovali a z dôvodu opatrnosti, aj z dôvodu toho, že naozaj napríklad mali sme už súdne spory, kde vlastne bolo skonštatované, že zmluvy, ktoré neboli schválené v zastupiteľstve, tak boli vyhlásené za neplatnú. Takže z dôvodu opatrnosti, napriek tomu, že áno, je to administratívna záťaž, čo uznávame, tak napriek tomu si myslíme, že je správne a právne je to istejšie a chráni to mesto pred rizikom toho, že bude zmluva vyhlásená za neplatnú, tak preto ideme vlastne touto zložitejšou cestou. Pokiaľ je, dajme tomu, nejakým spôsobom zaťažujúce pre zastupiteľstvo, tak sa môžete rozhodnúť, či nezvýšiť limit, dajme tomu, do ktorého by bolo potrebné, alebo od ktorého je potrebné schvaľovať verejné obstarávanie zastupiteľstvom, ale nemyslím si, že by bolo správne, aby si exekutíva vyhlasovala verejné obstarávanie, dajme tomu, na 200, 300, 400 tisíc, možno na 2-3 roky vopred, bez toho, aby to zastupiteľstvo videlo. Takže práve kvôli tomuto, alebo toto boli také hlavné dôvody toho. Ďakujem pekne, pán poslanec Mičega. Ďakujem za vysvetlenie. Ja tak či tak budem nejakým spôsobom rád, kebyže k tomuto si povieme. Ja súhlasím s pani doktorkou v tom zmysle, že pri viacročných zmluvách je treba zabezpečiť ten súhlas zastupiteľstva a to už aj z toho dôvodu, že aby nedochádzalo k budúcoročnému rozpočtu alebo v ďalších rozpočtoch, že nebude zabezpečené krytie, ale tam, ak sa nemýlim a môže opraviť, tam sa bavíme iba pri koncesných zmluvách, toto bolo aj doplnené do zákona svojho času, takže pri koncesných zmluvách tam není o čom. Tam je to úplne jasné. Len ja teraz vychádzam z toho, veď mestské zastupiteľstvo je tiež jeden z orgánov, ktorý má dohliadať na to, aby sa finančné prostriedky miniali efektívne. Ja si neviem teraz predstaviť, a ja to poviem na rovinu, napríklad taký príklad, ak sa nemýlim, my máme ešte, napadlo ma pre chvíľku taká jedna asociácia, máme nejakú kolaudačnú ratu na bazén vonkajší, čo je na ostrove. Neviem, či to je 500, alebo neviem koľko, 500, 600, alebo 700 tisíc. Je to dlh, ktorý tam je, ktorý bude treba zaplatiť a toto mestské zastupiteľstvo alebo ani primátor s tým nič nemá, ale jednoducho my sme si toho vedomi, že tam nejaký zmluvný záväzok bol, tak sa to musí zaplatiť. To je tá éra, kedy takéto záväzky vznikali a dnes
sme svedkami, že sa musia platiť. A ja neviem si predstaviť, že by niekto nezaplatil a riskoval by súdny spor. Ale o nových, jak sa nemýlim, je to určené a taxatívne len pri koncesných zmluvách a tieto zmluvy, ktoré sú jednoročné, alebo prechádzajú cez ročný rozpočet, ja osobne si myslím, že tamto je úplne duplicitné a zbytočné. Takže ďakujem, ale ja budem tak či tak nejakým spôsobom hľadať. A to zaťaženie, tu sa nejedná ani tak o mňa, alebo o kolegov, skôr tu vidím, že administratívne pre úrad ako taký je to úplne zbytočné a duplicitná práca. Ďakujem. Ja pokiaľ by som mohla k tým koncesným zmluvám, áno, v zákone je vyslovene napísané v 138. z 91., že sa musia schvaľovať koncesné zmluvy, len koncesná zmluva je trošku iná, lebo pri koncesnej zmluve na toho víťaza toho obstarávania prechádza právo užívať majetok. To znamená, príklad, my mu povieme, že môže zrekonštruovať nejakú starú budovu mesta, môže ju 30 rokov užívať a brať z toho plody a úžitky. On tam napríklad urobí nejaký centrum pre seniorov. Čiže tam vidím tú situáciu trošku ináč, lebo tá koncesná zmluva mu zároveň dáva oprávnenie užívať nehnuteľný majetok mesta. Takže trošku tam vidím tú odlišnosť v tomto. To neznamená, že to je v 138, ale neznamená, že by zastupiteľstvo nemohlo schváľovať iné, lebo aj v paragrafe 4 zákona o obecnom zriadení je napísané, že obecnému zastupiteľstvu je vyhradené najmä. To znamená, že my vlastne tento výpočet vieme rozšíriť. A hlavne si myslím, že fakt zmluvy nad 70 000, ako to máme my napríklad pri stavebných prácach, tak to už naozaj nie sú také úplne bežné úkony, aby si ich tu exekutíva vyhlasovala sama. A my ako exekutíva sme si vedomi toho, že áno, je to pre nás záťaž, ale tak z dôvodu opatrnosti a istoty to naozaj radšej robíme. Ak k tomu teda chcem len povedať, že toto je príklad, kedy akokoľvek by to zaťažovalo exekutívu alebo úrad, zamestnancov úradu, toto je právna ochrana aj primátora mesta, ako úradu primátora mesta, pretože je to v súhľade s tým, že takéto obstarávanie bolo schválené alebo odsúhlasené dvomi najvyššími orgánmi obce, čo je úrad primátora a mestské zastupiteľstvo. A tým pádom sa má za to, že teda bola vyjadrená vôľa obce na takýto krok. Čiže akokoľvek to zaťažuje zamestnancov úradu, toto je predovšetkým právna ochrana mesta, exekutívy primátora, úradu primátora, teda to považujem za dôležité. A ja by som bol naozaj veľmi nerád, keby sme z môjho pohľadu toto transparentné správanie, aj keď je možno ojedinele v rámci Slovenska, rušili, pretože to považujem za právnu ochranu, bez ohľadu na to, koľko to prináša roboty. Ďakujem. Faktická, pán poslanec Mičeža. Pán primátor, ja dám jednu faktickú a ozaj by som bol rád, keby sa to potom presunulo mimo zastupiteľstva. Ja rešpektujem, že to má byť určitá právna ochrana exekutívy, ale potom nevidím, alebo teda poukazovať na to, že tu sú dve misky váh. A schvaľujeme tu zmluvy, ktoré majú hodnotu niekoľko desiatok tisíc, ale ak sa nemýlim, poviem zase konkrétny príklad. Obrachtová je cez 200 000 a tam sme neschvaľovali nič. Tam jednoducho sa aplikuje zmluva z roku 2007 alebo 2008, vydodatkovaná. A veď, poukazovať, že aby sme boli transparentní a niekde ideme cez 200 000 bez toho, aby sme sa k tomu hlásili, tak ozaj by som bol rád, keby sme to presunuli. Ďakujem. Pokiaľ viem, tak táto zmluva je vlastne zmluva, ktorá bola uzavretá na dobu neurčitú a viac menej ten zákon o verejnom obstarávaní, aj keď sa menil, tak nikdy nedošlo k tomu, aby v prechodných ustanoveniach zrušil zmluvy, ktoré boli uzavreté predtým, ako bol zákon, dajme tomu, znovelizovaný. Takže tým, že je tá zmluva na dobu neurčitú, ona má nejaký mechanizmus, tak viac menej v intenciách tejto zmluvy ideme, čiže preto sme tam nerobili nové verejné obstarávanie. Pokiaľ by sme robili nové verejné obstarávanie, tak samozrejme v tomto objeme by sme určite dávali schvaľovať zámer do zastupiteľstva. Ja myslím, že to bolo dostatočne vysvetlené, zrozumiteľné. Pán poslanec Porubán. Ja teda skúsim len krátko za seba a skôr apeláciu na kolegov. A kolegovia, schvaľujeme tu pravidelne veci, kde napríklad pri tých multifunkčných zariadeniach je ten popis taký vágny, že vlastne nevieme, či ideme kúpať jednu kopírku, dve alebo 10.
a koľko tonerov a koľko majú mať mesačnú záťaž tie stroje a aký tam je k tomu poskytovaný v rámci tohto servis. A ja osobne mám za seba problém schváliť niečo, o čom z tohto popisu bohužiaľ nie som vôbec schopný povedať, že či tie náklady, ktoré s tým budeme mať spojené, budú odôvodnené, alebo to budú neodôvodnené náklady. A k tomu, k tej Obrachtovej, to je... áno, tu máme 120 000, museli sme to schváliť, ale len preto, lebo chceme byť strašne čistí a pri tej Obrachtovej nám už tak vlastne strašne nevadí, že nie sme čistí, lebo však zmluva je platná x rokov. Možno by sa dali vysúťažiť lepšie podmienky, ale netreba do toho moc píchať. Aj tak sme tam dvakrát zvyšovali rozpočet zo 150 000 na 250. Ďakujem. Môžem sa opýtať, pán poslanec, čo to znamená výraz, že pri Obrachtovej nie sme čistí? To by som ťa prosil, aby si okamžite vysvetlil. Nerozumiem, čo mám vysvetliť. Tam pri Obrachtovej už nevadí, že nie sme čistí, tak chcem vedieť, čo to má znamenať. No, že tých 250 000 sme tu neodsúhlasovali. Tak, odsúhlasujeme všetko ostatné. Ďakujem. Vy naozaj nerozumiete, my o voze a vy o koze. No však ale tak to je, pán poslanec. Tu sa bavíme o tom, že sa schvaľujú verejné obstarávania v nejakej základnej sume, na ktoré sa bude podpisovať zmluva. Tu sa bavíme o vysúťaženej a schválenej zmluve, ktorá je platná aj na dobu neurčitú. To sú dve úplne rozdielne veci. Nech sa páči, nie je žiadny problém povedať si, že OK, vypovieme túto zmluvu na dobu neurčitú, vyhlásime novú súťaž, nie je to žiadny problém, ktorú budete opäť schvaľovať vy, a keď ju schválite, zase na dobu neurčitú, tak sa bude postupovať presne tak, ako teraz. Takže nech sa páči, nie je žiadny problém, vieme zrušiť tú zmluvu na dobu neurčitú a pokračovať vo veciach. Ale vy o voze a my o voze. Takže dosť dobre nerozumiem, čo tu splietate Olbrachtovú s tým, čo sa tu bavíme ohľadom právnej veci. Ďakujem. Nech sa páči. Z ktorého roku je tá zmluva? Lebo viem, že sme prehodnocovali z 2007, pokiaľ zmluvy na potraviny 7, alebo kedy to a podobné veci. A tu nám nevadí, že postupujeme podľa zmluvy, ktorá je 9 rokov stará a uzavretá ešte za celera. Pán poslanec, teraz ešte jednu vec chcem povedať, že čo vám za tie 2 roky, čo ste tu bránilo prísť návrhom, aby sa táto zmluva zrušila a vyhlásilo sa nové verejné obstarávanie? Máte na to plné právo, tak ako ja, tak aj vy. Máte presne tie isté práva, ako má primátor, máte aj vy ako poslanec v rámci návrhu tohto zastupiteľstva. Prečo ste to teda doteraz neurobili a teraz sa tvárite, že ja alebo my sme za to na vine, však vy ste to mohli kedykoľvek zmeniť. Vy máte rovnaké práva v tejto veci ako exekutíva, ako primátor. To znamená, že za túto situáciu ste rovnako zodpovední ako my. Presne tým istým tou mierou. Čiže kto čo hovoríte, hovoríte aj na seba. Keď vám to teda nevadí, tak to nevadí aj vám, nie len nám. To je celé. Ja som vám iba povedal, nech sa páči. Keď máte pocit, že si chcete túto úlohu splniť ako domácu úlohu, na najbližšie zastupiteľstvo môžete navrhnúť túto vec a poslanci sa tým budú zaoberať. Tak, ako sa budú zaoberať tým, keď pán poslanec Mičega príde a bude so všetkými s vami rokovať o tom, že treba zrušiť vyhlasovanie zámerov a schvaľovanie o nich. OK, keď to prejde v tomto zastupiteľstve, ja sa podľa toho na základe právneho stanoviska rozhodnem, či ako primátor tie verejné obstarávania vyhlasovať budem, alebo nebudem. A či bude pre mňa právna ochrana mojej osoby, ktorá má na rozdiel od vás trestnoprávnu zodpovednosť za toto mesto, dôležitejšia, ako to, že vy ste si v jednej chvíli povedali, že proste nech budete schvaľovať zámery, no tak možno v tomto meste nebudú vyhlasované verejné obstarávania, lebo ja nebudem riskovať. Pretože ak by náhle, ako náhle sa stalo to, že vy sa takto rozhodnete, ja by som v tom postupoval a potom som ma nesol trestnoprávnu zodpovednosť, tak ten vyšetrovateľ sa ma nebude pýtať na to, či nejaké zastupiteľstvo ako kolektívny orgán sa potom rozhodlo tak, alebo onak. Mne by povedalo, vy máte trestnoprávnu zodpovednosť, vy ste sa slobodne rozhodli, že podľa tohoto pôjdete a ja ju ponesiem. A vy ste mimo obliga. Čiže to má oveľa vážnejšie právne dopady,
ako len to, že prísť a povedať si v tomto zastupiteľstve, nebudeme tu schvaľovať zámery, lebo to považujeme za duplicitné a úrad má s tým administratívne problémy. Ale ja som pod právnym rizikom a vy ma mu vystavujete podľa analýz právnych, ktoré mám k dispozícii a dôverujem im. Čiže z tohto pohľadu sa na to prosím pozerajte. A keď je treba, aby sme zrušili zmluva, ktorá je tu neviem od koho roku 2007, kľudne to správme. Poďme do toho, nie je žiadny problém. Buď na budúce zastupiteľstvo, stretneme sa, dohodneme sa, predložme návrh, zrušíme a vyhlásime nové verejné obstarávanie na novú súťaž, konečnom som s vami s tým súhlasím, s tým nemám žiadny problém. Poukázali ste na to a myslím si, že správne a poďme to riešiť. Ale máme obidva rovnaké práva, len to som vám chcel povedať. Ďakujem. Pán poslanec Mičega. Ďakujem, pán primátor. Ja budem teda na tú tvoju poslednú vetu reagovať, že beriem to za slovo, že to budeme riešiť. A len by som chcel poukázať, že minulý rok som ohľadom cien, ktoré sa platili za asfaltovanie, poukázal viackrát. Robilo sa tu predtým, dostali sme ten materiál na komisiu za 83 eur meter štvorcový výtokov. Na podnet našej komisie, myslím tým komisie dopravy, sa podarilo, ak sa nemýlim, vysúťažiť 30 eur za meter štvorcový. A čo sa týka tejto zmluvy z roku 2007, som už spomínal aj na komisii, nie som si istý, či to nebolo spomínané aj tu na zastupiteľstve. A určite som to na komisii, tuším, ak sa nemýlim, prítomnosti pána viceprimátora, vtedy sme sa, ale musel by som sa pozrieť, zhodli, že poďme sa na to pozrieť, ale tá iniciatíva by mala prísť z exekutívy. A kolega, doplním ho, čo sa týka Vladoporuba, no on vlastne chcel poukázať tým, že pri tých zmluvách, čo sa týka realizácie, ako sa robila Olbrachtová, nikto nespochybňuje účinnosť a platnosť zmluvy, to som nepochopil ani z toho jeho príspevku, ani ja to nespochybňujem, tá zmluva je tu. To bola viac menej reakcia na to, že bolo povedané, že pri transparentnosti sa budeme správať transparentne, tak som chcel poukázať, že zmluva z roku 2007 sa krejovala za úplne iných podmienok a cien. Od roku 2007, ak sa nemýlim, nafta išla pomaly o 50-60% dole, to znamená tie vstupné náklady, ktoré boli v tom čase, keď sa robila zmluva, sú úplne iné dnes, ako boli vtedy. A to je to, čo tu treba riešiť. Ďakujem. Primátor Forgáč. Ďakujem pekne. Na tej komisii, myslím, že to bolo buď pred prázdninami, alebo cez prázdniny, ja som povedal v podstate to isté, čo dnes mám primátor. Nie je žiadny problém túto starú zmluvu zrušiť, vyhlásiť nové verejné obstarávanie a nech sa páči, poďme na to. S týmto problém nie. Ja sa ešte vyjadrím, teda nie som právnik, ale ako ja chápem, tú nutnosť, ja si nemyslím, že ide len o opatrenosť, ale že ide o nutnosť. Podľa môjho názoru hlasovaním o rozpočte nehlasujeme o tom, že na základe nejakej položky v rozpočte vzniknú nejaké či už občianskoprávne alebo obchodnoprávne vzťahy. Inak povedané, keby sa v rozpočte, pri hlasovaní o rozpočte alebo o jeho zmene objavila položka nákup pozemku 1/1, tak to neznamená, že toto zastupiteľstvo sa tomu nemusí venovať a nemá schvaľovať majetkový prevod na dobudutie nehnuteľnosti. Ako verejným obstarávaním vznikne nejaký obchodnoprávny vzťah, ktorý je zmluvný. Hlasovaním o rozpočte vytvárame položku, v rozpočte nevytvárame nič iné. Je to len narábanie s peniazmi. Podľa mňa sú to dve rozdielne veci. To je možnosť. To je vytvorená položka v rozpočte a možnosť. To nie je o tých všetkých náležitostiach, ktoré na základe verejného obstarávania sa pretavia do zmluvného vzťahu, obchodnoprávneho vzťahu s dodávateľom. Ja som presvedčený o tom, že je to povinnosť a nie opatrnosť. Ďakujem vám pekne. Ak sa nikto iný nehlasí do diskusie, končí možnosť vystúpiť v diskusii a dávam hlasovať o uznesení tak, ako je navrhnuté. Takže prosím, hlasujte. Ďakujem.
Za 16, zdržali sa 2, nehlasovali 2. Ja konštatujem, že toto návrh VZN ste schválili. A interpelácie, nech sa páči, číslo 13. Nech sa páči, pán poslanec Mičega. Ďakujem, ja mám iba jednu otázku. Na poslednom zastupiteľstve sme hlasovali o zrušení čestného občianstva Stalinovi. Chcem sa opýtať, či sa našiel doklad, ktorým je preukázané, že to občianstvo prijal a či bol zároveň s uznesením zaslaný aj na tú ruskú ambasádu. Ďakujem. Nie, celú túto vec sme to záležitosťou, ktorá tu bola, uzavreli. Vychádzali sme z dokumentu, ktorý nám odobril štátny archív a ktorý sme tu prezentovali a nevidím žiadny dôvod. Potom som si to vyhodnotil, aby som čokoľvek posielal na ruskú ambasádu. Myslím si, že to tam nikoho nezaujíma. Ďakujem, interpelácie uzatváram, ideme na bod rôzne, nech sa páči. Dovolte mi, aby som v rámci bodu rôzne, ešte kým dám priestor pánovi poslancovi Bystrickému, vás informoval, že predseda výboru mestskej časti Západ, pán poslanec bakalár Tomáš Váňo, oznámil, že ku dňu 30. oktobra 2016 sa vzdáva funkcie predsedu výboru mestskej časti Západ, a to z osobných dôvodov, a naďalej bude vo VMČ pôsobiť ako riadny člen. Písomné zdanie sa funkcie bolo mestu Trenčín doručené dňa 27. oktobra 2016. Podľa štatútu mesta Trenčín a rokovacieho poriadku výborov mestských častí mesta Trenčín platí, že na čele VMČ je predseda, ktorý je člen výboru zvolený výborom. Z uvedeného vyplýva, že členovia výboru mestskej časti Západ by sa na najbližšom zasadnutí výboru mali zvoliť zo svojich radov nového predsedu. Takže budem potom navrhovať jedno uznesenie, ktoré by malo znieť. Mestské zastupiteľstvo v Trenčíne berie na vedomie informáciu bakalára Tomáša Váňa, predsedu VMČ Západ, o zdaní sa funkcie predsedu VMČ Západ ku dňu 30. oktobra 2016. Ďakujem, pán poslanec Bystrický. Nestihol som sa prihlásiť v rámci interpelácie, už nie je žiadna možnosť, už je to ukončené. Lebo som prišiel neskôr, bol som mimo, bol som na... Áno, už je to ukončené. Takže už je. Dobre, ďakujem. Takže toto prihlásenie v rámci bodu rôzne už neplatí. Dobre, ďakujem. Pán poslanec Medal. Si dovolím využiť tohoto bodu rôzne a všetkých prítomných vrátane vás, kolegyne poslankyne a kolegové poslanci, pozvať na sázení nových čerešní do čerešňového sadu, které se uskuteční v sobotu 12. novembra od 9. hodiny ráno. Tak když byste chtěli se na této aktivitě zúčastnit, budeme strašně rádi. Díky. Pán poslanec Poruban. Ďakujem. Ja dve veci. Prvá, chcel by som sa spýtať, že či teda bude alebo nebude osadená 70-ka hore do Horného Orechového konca, respektíve koniec 70-ky, lebo to ostalo tak nejako vysieť vo vzduchu a ten koniec tam stále není a auta tam lietajú vysokou rýchlosťou, hlavne tí, čo chodia ďalej. A druhá vec, chcel by som poprosiť, či by bolo možné ku koncu roka nám pripraviť, alebo teda mňa by to osobne zaujímalo, neviem ako ostatných kolegov, predpokladám, že rovnako, a pripraviť nejaký odpočet toho, že koľko bolo investičných akcií, koľko bolo daných v termíne, koľko bolo daných po termíne, k akému nárastu, pri ktorých bol dodržaný rozpočet, pri ktorých bol navýšený rozpočet a z akého dôvodu. A to býva dobrým zvykom, že k takémuto materiálu sa potom robia aj nejaké akože lessons learned, že teda čo sme sa z toho poučili a čo spravíme v budúcom roku inak, aby to bolo lepšie. Ďakujem. Pozrieme sa na to, či sa dá takýto materiál pripraviť, čo myslím si, že by nemal byť problém a ja dúfam, že už pri schvaľovaní a diskusii o rozpočte na budúci rok
predídeme situáciám, ktoré sa stávali v tomto roku. Mám poslanec Bystrický. Dobrý deň, tak ja teraz skúsim v rôznom, keďže som tie interpelácie bohužiaľ nestihol. Ja by som sa chcel opýtať, či existuje na úrade mesta Trenčín nejaký oficiálny formálny dokument, takzvaný protokol, ktorým sa riadi exekutíva pri príjmaní najvyšších štátnych ústavných činiteľov Slovenskej republiky. To bola taká jedna otázočka. A druhá otázočka by bola, aké má mesto Trenčín legislatívne možnosti na obmedzenie, respektíve odstránenie reklamných nosičov, respektíve propagačných nosičov, ktoré sú na zábradliach, respektíve oplotených plochách, ktoré sú vo vlastníctve mesta Trenčín. Ešte by som rád dodal, že tieto otázky po konzultácii v občianskom klube predkladám ako za občiansky klub. Ďakujem. Na tú druhú otázku odpovieme. A prvá je, že neviem o žiadnom oficiálnom dokumente o príjmaní protokolu. Prezidentská kancelária požiadala o prijatie, celú záležitosť riadil protokol prezidenta Slovenskej republiky. Tí si určovali program, tí si určovali návrh, s kým sa chcú stretnúť, o čom chcú hovoriť. Bavili sme sa, celé to bolo, riešili si aj mediálnu stránku veci, čiže my sme len reagovali na požiadavku kancelárie prezidenta Slovenskej republiky o stretnutie so mnou a s vedením mesta a zároveň teda si pán prezident potom robil ďalší program v rámci protokolu, tak ako si ho pripravil. Takže toto nebola návšteva na základe pozvania mesta Trenčín, ale to bola návšteva na základe požiadavky kancelárie prezidenta Slovenskej republiky. Faktická, pán poslanec Mičega. Ja by som chcel riadnu, nie faktickú, som sa pomýlil. Takže môžem? Ja by som dve veci mal, pán primátor. Ja by som reagoval na to, čo som vravel na začiatku, čo som aj požiadal o tú informáciu ohľadom parkovania v meste a realizácie parkovania, respektíve realizácie vodorovných dopravných značení, tak ako som o to požiadal mailom s tým, že by som požiadal nejaké informácie, ktoré by bolo treba podľa mňa asi tlmočiť, ktoré sa týkajú toho parkovania, to znamená režim, aký bude zimný režim a tak ďalej, pretože to, čo sa deje teraz na niektorých komunikáciách na Sihoti, nechcem tomu dávať prívlastok. Takže tam by som vás požiadal o informáciu, tak ako som to písal teda v tom maili. Čo sa týka materiálu pripraviť alebo nepripraviť, ja som si bol vedomý, že ho môžem pripraviť, ale očakával som, že jednoduchá technická informácia bude podaná od vás. Ja som tam nemal čo pripravovať, pretože ja termíny a tieto veci, zmluvné vzťahy, neviem, aké sú, to viete iba vy a podklady k tomu máte iba vy. A potom druhú vec som chcel za mňa, čo sa týka mestskej časti Sever. Zajtra máme výbor mestskej časti. Ak sa nemýlim, máme tam bod vyhodnotenie investičných akcií na mestskej časti Sever. Ja by som požiadal, a toto tu musím takto povedať aj kolegom, verejne to tu poviem, aby sa prehodnotilo to, čo sa spravilo tento rok na Severe, pretože vychádzajúc z toho, čo mám zoznám, keď si ho tu dám na obrazovku, tak od vrchu až dole začnem pozerať a zistím, že sa možno spravilo v objeme niekoľko percent, nie desiatok percent, ak to dám na počet akcií. Dokonca niektoré akcie, ktoré sa týkajú projektu, sme ešte len posledné zastupiteľstvo schvaľovali peniaze na rozpočty, na tie akcie, to znamená na projekty. Upozorňujem, že pokiaľ nebudeme mať podklady typu projektová dokumentácia vypracovaná aj s rozpočtom projektantským, tak kreovať rozpočet na budúci rok je práve presne to, čo zažívame v priebehu celého roku, že sa každý druhý, povedzme, projekt, investičná akcia mení a navyšuje, pretože nie je dobre pripravená. To nedbavím, že keď sa spraví neskôr, je zle pripravená, ale vravím, že nie je nachystaná ku kreovaniu rozpočtu. Takže zhrniem to jedným slovom. Na Severe sa tento rok
podľa mňa mimo veľkej investícii Šoltesová ulica, za čo ďakujem, a prenesené investície Opatovský chodník prakticky z tých našich požiadaviek, ktoré sme mali poslanci, nezrealizovalo takmer nič. Ak treba, spravím k tomu výpočet a predložím to ako normálnu správu, ale je to realita. To hovorím aj kolegom, aby vedeli z ostatných častí, aby sa pozreli na tie rozpočtové položky, ktoré máte vy a ktoré máme na severe. Nič. Ďakujem. Ja už som si vás, pán poslanec, zvykol, že dramatizujete situáciu a rád to celé verejne vyjadrujete, že kľudne ste mohli použiť ten prívlastok, veď používate ho pravidelne cez sociálne siete, takže neostýchajte sa byť tu slušný, keď na Facebooku ste taký otvorený hrozne, že nemáte s tým žiadny problém. Ja samozrejme chcem len povedať, že aj vďaka vám a schváleným veciam sa v tomto meste výrazným spôsobom veľa buduje, robí, stavia. Výsledky budú, či už v tomto alebo v budúcom roku, presne také, aké ste si schválili a ako sme si povedali, že budú. Že ja vám dokonca chcem za to poďakovať, lebo musím povedať, že aj keď ľudia sú nervózni z toho, že sa tu veľa robí, tak konečne sa tu niečo robí. A keď to bude hotové, tak to bude aj vaša zásluha, aj naša zásluha a ľuďom sa bude žiť lepšie. To je absolútne dôležité. A to, či je taký alebo onaký proces, my vieme o chybách, nie je tu všetko ideálne, sme si toho vedomí, ale robíme všetko, čo je v našich silách, aby sme splnili všetky požiadavky, ktoré poslanci nám sem dali. Takže ešte máme do volieb 2 roky, je to dosť ďaleko na to, aby sme si všetko, čo sme si predsavzali spoločne, zvládli, vyrobili, urobili a dokončili. A aj vďaka vám, aj vďaka nám a vďaka spoločnému úsiliu to mesto určite bude vyzerať lepšie. A bohužiaľ teraz sa nám tu spojili akcie ešte s plynármi a tak ďalej, čiže momentálne je ten stavebný boom v meste veľký. Ale tá predstava, že to bude všetko hotové v prospech ľudí, je pre mňa oveľa dôležitejšia z hľadiska výsledku ako to, že či tu budeme vytvárať teraz nejakú atmosféru procesov, či niečo trvalo toľko, onoľko, hentam toľko. Pre mňa je dôležitý výsledok. A ten bude naplnený. A ten, to je pre mňa absolútne podstatné. Pán poslanec Petrík. Ďakujem. Ja by som si dovolil nesúhlasiť s pánom predsedom a skúsim rovno zacitovať niektoré tie akcie, ktoré sme si naplánovali. Úprava hrádze 10 000 minutých. Projektová dokumentácia ulice Križovatka Gagarinová Považská je v riešení. Projektová dokumentácia a rozšírenie parkoviska pri hrádzi Klementisova Pádivého 6 280 € minutých. Pardon. Projektová dokumentácia, úprava chodníka Opatovská, Žilinská, Hoďová, Považská, minuté, čiže spravené. Lávka cez Nosický kanál, 1 020 € minutých, čiže spravené. Mestská časová ulica Krasková, parkovanie, minutých, spravené. Stavebná úprava, mestská komunikácia, časť Žilinská, 2 398 minutých, spravené. Rekonštrukcia chodníka a oporného múru na ulici Potočná, rozúčtovaných čaká sa súčinnosti s opravou a rekonštrukciou mostu, bude do konca roka minutých, mali by byť teda. Chodníky na Sihoti rozdelili sa minulý mesiac, pokiaľ sa nemýlim. Materská škola Švermová, vstupné dvere, minuté. Materská škola Považská, troje vchodové dvere, minuté. Materská škola Kubránska, 2 000 € minutých. Materská škola Nevy, 4 500 minutých. Kubránska, 2 000 minutých. Dukla, nezisková organizácia, nákup minutých, futbalový štadión Opatova 1 500 € minutých, športový areál na Nábrežnej, projektová dokumentácia minutých. Čiže nebudem to čítať všetko, je to vyše na štvorky, ja tu vidím možno 6 vecí, ktoré sa nespravilo z 30. Ďakujem. Ďakujem, pán poslanec, Porubám, faktická. Ja teda som rád, že to vnímame takto pozitívne, ale a teda, že procesy asi nie sú také dôležité, ale ono, tie procesy začnú byť dôležité v momente, keď je nutné sťahovať deti zo škôlky do škôlky, pretože sa menia okna v ten školský rok, alebo nedaj Bože sťahovať ich do iných škôlok a časť detí nechať doma, keď teče strecha na Stromovej.
Takže ja s vami súhlasím, že je dobré, že robíme, a áno, keď sa rúbe drevo, lietajú triesky, napriek tomu si ale myslím, že z toho, čo sa na tu tento rok stalo, by sme sa mohli poučiť a niektoré veci spraviť, povedzme, lepšie. Ďakujem. Súhlasím, to je to, čo sme si povedali už aj minule, že aj vás poprosíme, aby sme si naplánovali také akcie, investičky, ktoré budeme vedieť dopredu naprojektovať, naplánovať a potom sa v ďalšom roku urobia. Takže myslím si, že o tomto probléme vzájomnom, ktorý spolu prežívame, vieme a verím, že ho aj spolu vyriešime. Samozrejme, máme tu zákon o verejnom obstarávaní. Vy nedokážete, pokiaľ niekto zvíťazí, ho okrem nejakých sankcií riešiť, keď mu zatečie strecha počas výstavby a tak ďalej, hold. Proste taký je život. To sa pri verejnom obstarávaní bohužiaľ stáva. Ale to, čo som povedal, platí. Pán poslanec Šepko, pán poslanec Miček a faktická. A to už neviem, na čo je faktická teraz. Faktická na kolegu Petríka. Áno. Ja mu ďakujem za to, že mi nechce poskytnúť ten zoznam. To je vidno. Jakým spôsobom? Dobre, ale musím narýchlo zareagovať. No, ak dáva za investičnú akciu 1000 eur, no tak áno, tak dalo sa do Opatovej na futbalové ihrisko, dalo sa. Ale ak ja mám hodnotiť aj v rámci pripravenosti, tak tú investičnú akciu, ktorú povedal, že sa zrealizovala projekt, že peniaze sú tam, áno, v septembri sme schvaľovali na projektovú dokumentáciu parkovania po prihrádzi SIHO 4. Ak spomenul, že sa rieši projektová dokumentácia Gagarinová Považská, áno, má pravdu, minulý mesiac bolo prvé stretnutie k tomu a projektová dokumentácia do konca roku neviem, či bude. Ak spomínal chodníky, áno, to bola jedna jediná vec, ktorú legitímne sme nechávali nakoniec s tým, že sme predpokladali, že budú ušetrené peniaze a v zimnom období sa lepšie bude súťažiť. A všetky ostatné akcie, ktoré spomínal, sú v štádiu rozpracovanosti. Ešte raz, hrádza sa spravila, ak sa nemýlim, a z investičných akcií sa spravila tá celomestská. Ja to tu dávam do pozornosti, zoberiem ten zoznam, ja sa ešte prihlásim za to, že mi ho nechce poskytnúť. Ďakujem. Stále platím, aj vy hovoríte, všetko beží. Robíme, pripravujeme, výsledok bude dôležitý, to občana zaujíma najviac. Takže opakujem, nerad by som to znervozňoval ľudí vecami, ktoré sú im v podstate úplne ukradnuté. Dôležité je, aby mali výsledok a ten výsledok dostanú. A to je veľmi dôležité. Pán poslanec Štepko, nech sa páči. Ja som sa chcel spýtať ohľadom jediného nízkopodlažného vozidla, ktoré máme ako mesto, respektíve nemáme my ako mesto, ale dopravca. V podstate dopravca svojho času obnovil vozový park v zmysle dohody s mestom, s bývalým vedením, ktorého donútilo v podstate dokúpiť aj 5. klbové vozidlo. To bolo v podstate nejaký rok 2008. Ten autobus jazdil v podstate každý pracovný deň bez nejakých výraznejších výpadkov. Avšak potom v 2011. sa vozidlo v podstate prestalo objavovať na cestách, údajne pre vysokú spotrebu, tak keď som komunikoval ešte s pani Maslovou svojho času. Áno, nízkopodlažné vozidla majú vyššiu spotrebu, hlavne ak majú v podstate to umiestnenie motora alebo uloženie motora na stojaka, respektíve stoja to, prípadne majú nejakú staršiu automatickú prevodovku. V podstate na toto som si spomenul pri dokumente, ktorý nám bol z osadky poslaný na finančnú a majetkovú komisiu, kde sa v podstate náklady na MHD v Trenčíne počítajú priemerom. Preto naozaj nevidím dôvod, prečo by tento typ autobusu nemal jazdiť, ak je to naozaj problém vo vyššej spotrebe. Bol návrh, alebo je teda nejaký taký návrh, že ak teda je to len v spotrebe, tak by teda nemusel zachádzať na juh, čo je v podstate nejaké také stúpanie. Je síce spomínaná tam linka 11 v určitých kruhoch, ale je v podstate aj linka 24, ktorá vlastne spája SIHO 4 s obchodným centrom Logaricio, kde teda neprekonáva žiadne prevýšenia.
Osobne si myslím, že nie je v záujme mesta, aby toto vozidlo stálo vo dvore v Sapky. Bol zakúpený jednoducho na to, aby jazdil. Ak je poruchový, tak si myslím, že je to primárne problém dopravcu, aby zabezpečil vlastne jeho údržbu. A teraz tie otázky by som chcel poprosiť. Prvá z nich je, aký je dôvod, prípadne aké sú dôvody, že vozidlo nejazdí. Jednoducho, prečo vozidlo, ktoré stalo približne 7 miliónov korún, nejazdí, pritom ide o generačne najnovšie, jediné dokonca nízkopodlažné vozidlo. Miesto toho jazdia vlastne vysokopodlažné klubové karosy. To je prvá otázka. Ešte poprosil by som zistiť od dopravcu, aký je reálny údaj spotreby, teda odchýlka od techničáku. A kto konkrétny dal svojho času vlastne pokyn k tomu, aby toto nízkopodlažné vozidlo nejazdilo? A posledná, čo sa s ním nejak tak v budúcnosti uvažuje? To je všetko. Ďakujem. Ďakujem. Faktická, pán poslanec Petrík. Ďakujem. Ja som chcel tu na pána kolegu, tým, že som skoro čakal, že sa hodí o zem, že som mu niečo nepovičal. Ja ti budem citovať jeden mail z 5.9. Nie je to prvý mail, ktorý si odignoroval, kde si ťa Maťo Smolka poprosil. Ahoj Miloš, keďže máš asi najväčší prehľad, mohol by si mi prosím ťa zaslať aktuálny stav nerozdelených investičných prostriedkov určených pre MČ Sever na tento rok? K tomu som sa ja 5.9. pripojil, mňa by táto informácia tiež zaujímala. Čiže ty, keď so mňou nekomunikuješ, tak ja som iba pristúpil na tvoju hru. Keď ty mi nechceš dať informácie, ja si ich pracne získam, ale potom mi nečakaj, že tu na nás strčíš ruku a povedz, daj mi niečo. Druhá vec, keď rozprávaš o tej promptnosti úradu, že teda malo by sa to všetko riešiť rýchlejšie, mňa otec učil, že keď chcem niečo kritizovať, mal by som začať od seba. Páni kolegovia a kolegyne, ja vás teraz budem informovať. Pán kolega po 9 dňoch zišiel výťahom do pivnice, zobral farby a zaniesol ich do materskej školy. Po 9 dňoch. Ďakujem veľmi pekne. Faktická, pán poslanec Mičega. Pán primátor, dve veci. Poprvé, 5.9. pán kolega, som bol 2500 km od Trenčína, takže vtedy môžeš posielať, čo chceš, pri všetkej úcte. A po 9 dňoch som doniesol farby, na druhý deň ráno o 7 som bol v škôlke a s pani riaditeľkou som sa dohodol, kedy farby chce, a povedala mi, že ich nepotrebuje tak nutne, tak som jej povedal, že ich donesem na druhý týždeň. Ráno o 7 som tam bol, na druhý deň, po tvojich útočných mailoch, že mám 500 kg farby, podľa dodacieho listu je to 145, ak sa nemýlim. To dávam kolegom len hodnovernosť informácií, ktoré dáva kolegu, ale je to nedôstojné toto. Ja som si našiel ten zoznam aj sám, pri všetkej úcte. Ja poukazujem na to, že sú tam projektové dokumentácie, ktoré minulý mesiac sme navyšovali peniaze na ne. Len na vyhotovenie projektov, to znamená 9 mesiacov od schválenia rozpočtu, my ešte len ideme riešiť projekty, aby sme mali projekty, potrebujeme ich kvôli tomu, aby sme kreovali rozpočet. Na budúci mesiac tu máme mať rozpočet na budúci rok a my nemáme projekty. O tom hovorím. A tých projektov je tu dosť, mám tu celý ten zoznam. Ďakujem. Ďakujem pekne. Faktická, pán kolega Porubán. Ja by som chcel poprosiť kolegov, teda ktorí moderujú túto diskusiu, aby sme buď tie diskusné príspevky držali pokope a nepúšťali do diskusie ďalších diskutujúcich, ako teda Richard tu začal tému o autobusoch, ktorá celkom zaujíma aj mňa, alebo potom nedovolili reagovať mimo diskusný príspevok, mimo ktorých sa diskutuje tou hlavnou témou. Takže ak teraz tu bola diskusia o autobusov, skúsme sa aj držať, pokiaľ budeme diskutovať o tom, čo sa deje na severe, skúsme sa držať tejto diskusie, ale neskáčme tu, lebo ja sa v tom potom nevyznám a predpokladám, že ani ostatní kolegovia z toho nie sú moc múdri. Ďakujem. Ďakujem za upozornenie, dáme si na to pozor. Mal som asi zrušiť aj pána kolegu Mičegu, lebo diskutovala teraz minútu a pol. Dám si na to pozor a budeme teda sledovať, aby faktická bola iba minúta, aby to naozaj fungovalo ako má. Faktická, pán poslanec Čepko.
Ja sa chcem len ospravedlniť, ja som sa zle zorientoval časovo, ja som si myslel, že sú interpelácie a už je bod rôzne, čiže len sa chcem aj Vladovi ospravedlniť aj kolegom zvyšným, že nejak som to nedal, takže sa ospravedlňujem, pardon. Vítame vás späť na zastupiteľstve. Ale nemáme problém vám odpovedať na to, nemáme problém ti odpovedať na tie otázky. No, dúfam, že sme už skončili, aby sme mohli ďalej normálne pracovať. Dávam hlasovať teraz ešte o uznesení, ktoré som vám prečítal, takže beriete na vedomie informáciu pána poslanca Tomáša Vaňa, predsedu VMČ Západ, o vzdaní sa funkcie predsedu VMČ Západ ku dňu 30. októbra 2016. Prosím, hlasujte o tomto uznesení, že ho beriete na vedomie. Ďakujem. Ďakujem za 21. Informáciu ste zobrali na vedomie. Ďakujem pekne. Končím bod rôzne. Ďakujem za dnešné zastupiteľstvo. Dovidenia.